Hello, čaute. Čau, ahoj, čau. Napísaný, všetko nasvietený. Dúfam, že to je fajn. Nemá počuť v pohode? Ja ťa počujem super. Neviem, jak chalani, ale myslím si, že do komentu určite napíšu, že či je to v pohode. Dobre, bomba. A jaký si mal deň? No, v pohode. Bol som s priateľkou v Čechovej, s obsom. A v podstate nič také zaujímavé. Chodím hrať akcie teraz dosť súkromné, takže boli sme vlastne včera večer hrať akciu zase súkromnú a dneska v Tierchovej a v podstate som čakal na toto, na možnosť. Super. To vám super. Super, takže oddychuješ, hej? Ešte máš takú predsezónnu náladičku. A dobre, Kubo, poďme na to. Mojím dnešným hosťom je človek, ktorý určite spadá do takej tej mladšej generácie rybárov. Je to človek, ktorého videá si za poslednú dobu našli desiatky tisíc fanúšikov. A čo by to bolo za výpravu, keby to bol škrt cez rozpočet, či už zlomený podberák alebo stratená vrtula. O tomto všetkom, ale aj o inom dnes večer s Demexom. Čau. Čau. Tak ináč ďakujem za pozvanie, že si ma pozval, cením si to, vážim si to a v podstate môžeme začať. Jasné. Ja ešte len taká jedna technická vec, dole je taký otázniček, takže pokiaľ máte na Demexa nejaké otázky, už to všetci poznáte, ten posledný bod je venovaný vám, čiže tam bude všetko zodpovedané, čiže pokiaľ chcete Demexovi položiť nejakú otázku dole do toho otáznička. Ja už mám nejaké otázky aj zo storíčok, takže tie prejdeme najprv a potom tie z tohoto live chatu. Dobre, poďme na to. Kde to celé začalo? Odkedy chytáš ryby? Ako? Kto ťa k tomu priviedol? Prečo? V podstate ja si na tej začiatky ani nepamätám, kvôli tomu, že vlastne môj starký ma ťahal na ryby už kočíku, za čo som mu veľmi vďačný. A aj mojim rodičom som za to vďačný, že mi to umožnili. A vlastne začalo to teda tak, že so starkým kočíku a potom to pokračovalo, už keď si to pamätám, tých 5-6 rokov, keď som mal, tak chodil po mňa do škôlky a najlepšie, čo bolo, že Kubo, ideme na ryby a ja som hneď bežal, si na to pamätám. Alebo tu, keď som očakával u nás doma, sme boli dohodnuté, že ja neviem, ráno o 7, že ideme chytať a ja už neviem, o 6 som očakal, pozeral som z okna, či náhodou skôr nejde po mňa. A stalo sa niekedy, že 15-10 minút prišiel skôr, alebo keď prišiel neskôr, tak som ho normálne som ho, no, že kde si bol toľko. A tak potom sme išli a myslím si, že je veľmi dôležité aj dnešným deťom im dať proste zachytať aj na kostiaka, na cesto a jednoducho nech sa vybavia. Že není to len o bojlisoch, lebo čo vidím, tak veľa detí v dnešnej dobe, že idú rodičia s nimi síce na ryby, čo je pekné, ale hodia si na bojlis a treba nemajú niekoľko hodín ani ťuk a tie deti to potom nechytí a nebaví. A ja som mal tú výhodu, že ja som chodil so starkým, on mi dal chytať na cesto a mňa to strašne chytilo, bavilo ma to, chytal som ho na strašné rybky a v podstate nejak sa ma to posunulo ďalej a som tam, kde som, aj keď stále si nemyslím, že som nejako ďaleko. Hej. Kubo, môžem sa ťa opýtať, že koľko máš rokov? Ja 30. 30? Prípada. No. A typujem mi väčšinou tak 22. No to by som ti typoval aj ja, hovorím, to je ten moment tak 20-22, že to je taký ešte mladý chalan, ale dobre, husté. Super, kľudne pokračuj ďalej, jak sa to vyvíjalo. Čiže v rodine ťa k tomu privedol starký tatino, alebo tak proste nemal si tatina rybára, alebo tak, ale proste starký ťa privedol k vode. Oco chvíľu chytal, ale to bolo také, že kvôli mne viac menej. No, viacej som ho učil ja ako on mňa. Ale zase starky učil viacej mňa a potom ja oca. Ale akceptovali tento koníček. No. To bolo dôležité. A chodili sme chytať u nás v okolí Martina na naše miestne vody. V podstate začalo to niekde, ako hovorím, že na strážne rybky a tak zabaviť sa na červíka. Proste keď to poťahovalo ten policajt, tak to bolo na tom najlepšie. A potom fúkaná kukurica, pufy, rožkové bojlis. Ináč na to sa vždy smejeme s kamarátom, s Davidom, že sme boli kupovať bojlisy do obchodu a vždy sme pani povedali, že chceme jahodové bojlis a ona začala vyťahovať ten sáčok s normálnymi bojlisami a my sme už vždy zhejtovali, že to nie je tie rožkové. Tak ona bola vlastne taká, ale to nezasmejú ostatní, len to pochopíme len my dvaja. Ale
proste na tej rožkovej boli s tobou už akože vyšší level chytania, potom sme si povedali, že ideme na noc, som mal nejakých 15 rokov vtedy, tak že dáme viacej rožkových bolisov pod háčik, že to bude akože také na väčšieho kapra, že to bude nachystané a potom sme nejako začali experimentovať a si pamätám, že sme si normálne na ohni robili guličky z, neviem, či z cesta, alebo z krmiva, alebo z niečoho, sme si na ohni opekali guličky, sme sa to snažili dať nejako pod háčik. Z cigarety, aj keď my sme nefajčili, ale z cigarety, tú koncovku, ten filter, sme namočili do takého dipu, do esencie a normálne sme to dali nejak na háčik a chytili sme aj na to kapra. Tak to boli také začiatky. A potom nejakým spôsobom sme objavili značku Tandem Bites. Lebo vtedy u nás v obchode sme sa dalo zohnať iba Tandem Bites a Lastia. Vlastne to boli dve značky, čo sa tu dali zohnať. Tak sme nejako na Tandem Bites začali chytať. Lenže to bola taká guľa, že to som tam mohol nechať aj týždeň a po týždni som vytiahol a ona bola stále rovnaká, že to ani nepúšťalo nič. Ale dobre bolo to, že už keď sme išli na noc, tak si človek mohol nahodiť a mohol ísť v pohode spať. To je tá výhoda, si myslím, najväčšia. A bolo tak, že proste za noc sme chytili 50 kapra a mne sa tedy podaril 55 cm lisec, čo bol vtedy akože u nás wow, cez 50 kapor na našej miestnej vode. Na Ontárku, to bolo Ontáriu Biele Brehy, neviem, či to poznáš. Asi nie. Ne. Vieš čo, viem, ja tam niekde okolo Martina poznám asi len Krpelany, neviem, či to je tam niekde. No, áno, bol na nádržke Pelany, jasno. Hej, ale toto tamto, tú to časť taká, Slovenska vôbec. To je dosť taká akože tajomná voda, že tam málo kto chodí chytať a taká dosť ťažká. Mm-hmm. Ale no, vrátim sa k tomu, čo som rával, že vlastne už sme začali aj tie väčšie kapre na to chytať, na bojlisy, kvôli tomu, že dokázalo to tam ostať dlhšie nahodené, takže vlastne ten skúsenejší kapr si to mal čas akože asi uchmatnúť, niekedy tak môžem povedať. A potom sme začali už chytať na Lastiu, to bolo o čosi lepšie sa mi zdá v tej dobe, že už sme mali viacej záberov na to aj v noci a sme nejaký 15-16 rokov vtedy. A už sme začali chytať aj proste nejaké 70 cm kapre sme chytili na štrkovisku Lipove, zdajme tomu. A tak sme sa posúvali postupne ďalej a teraz ste to tam, kde to je. Hej. Kubo, vráťme sa ešte späť. Pamätáš si napríklad na tvoj prvý rybarský lístok, alebo kedy to bolo? To bolo naozaj tých 5-6, keď si mal? Nie. Ja som chodil so starkým chytávať, ale ja som rybarský lístok mal až nejakých 14, sa mi zdá. 14 som mal. A to som mohol chodiť už ako keby bez dozoru. Hej, bez dozoru som mohol 14 chytávať. A on sa môže od 15, ale keď v tom danom roku máš, že prekročíš tých 15 rokov, tak môže bez dozoru chytávať. Ale horšie bolo David, lebo David ten bol mladší odo mňa o 3 roky, sa mi zdá, je mladší odo mňa, to môj kamarát. A ja som chodil s ním a on nikdy dozor nemával. Takže to bolo vždy také, že rybárska stráž, keď prišla, tak niektorí boli v pohode, treba z Rasťo Gabura, hej, ten sa vždy na to zasmial, ten videl, že máme krmivo, hej, že kačky nám ho zožeru, povedal noci a tak. To bolo v pohode, ale boli aj takí, čo ho donútili vytiahnuť ľudice, no. A hej. Hej. Takže, no. Dobre, ja som trošku pozeral tú tvoju tvorbu na YouTube, samozrejme, aby som trošku si vedel pripraviť nejaké otázky. Úplne zbytočná otázka pre teba je to, že či teda inklinuješ aj k iným druhom rybolovu, lebo ty tam máš naozaj hocičo, ale keby si vedel to nejak percentuálne zhodnotiť, ja neviem, že 50% je tá kaprarina, potom sú takí tie nejakí pravci, alebo niečo podobné, tak jak by si to asi vyčíslil? No, je to fakt asi 50-50, že dravce a kapra sú 50-50, ale momentálne sa snažím aj vymyslieť zase niečo nové, nejaké nové nápady, že treba schytal som na psie odmeny, kapre na psie odmeny, hej, to bolo celkom také zaujímavé video. A neviem, už to není len o tom, že čo chytám, že ten nejaký štýl, alebo neviem, proste je to o tom, že chcem natočiť zaujímavé video, čo by možno bavilo aj ostatní, ale zároveň to baví aj mňa, hej. Neviem, takže proste špekulujem. Rôzne, ako, ja to nemám ako životný štýl, že teraz iba kapre sú môj životný štýl. Môj životný štýl je to, že proste robím, ja skladám hudbu, fungujeme ako dvojica Drozďo DMX, chodíme vystupovať, v podstate sa stretávam s kopu ľuďmi a toto je môj oddych, hej, ja chodím tam oddychovať a začal som točiť tie videá, to ma baví, takže proste už to není oddych, ale už je to proste nejaký, neviem, proste odreagovanie sa.
Kedy si to bol oddych a teraz sa tam idem odreagovať a mne je jedno, čo chytám, mňa baví chytať všetko. Dobre, k tým videám sa určite dostaneme, to bude široká téma tohto podcastu. A ty si už trošku spomenul nejaké značky Boilisov, aj teda, že na ktoré si začínal, že teda Lastia, Tandem Bites a tak. Ja som si všimol v tvojich videách, že tam sa dosť spomína značka Sportcarb. Áno. A tam je, Kubo, tam máš nejakú spoluprácu, alebo nejak ťa oslovili, alebo ti proste je ti sympatická tá značka? No, boli mi sympatickí, tým, že oni, ako aspoň u nás na okolí nebolo nejako moc počuť a oni majú boli sa volá Salmon Maple. A neviem, ja som proste na tú boli, keď som išiel prvýkrát chytať na Liptovskú Maru, som šiel prvýkrát chytať a to bolo také, že konečne som šiel na neviem, to týždeň možno a vozil som ďalej ako zvyčajne, neviem, koľko som už vozil, ale to je jedno nepodstatné. Podstatné je, že proste mal som tam vtedy, neviem, či mám menovať tie značky. Ja sa nechcem robiť negatívnu reklamu, hej, ale mal som tam vtedy treba na jednej udici Jetfish Slivka Cesnák a Starbites RS1 a potom som tam mal tento Salmon Maple. Vlastne tak a tieto boilisy som si točil do kolečka. A viac menej za tých 7 dní na mare som urobil záber iba na Salmon Maple a na tie ostatné boli, som tam záber neurobil. Čo neznamená, že sú zlé, hej, len ako neviem, bola to taká zhoda okolností. A vlastne potom som šiel znovu. Vtedy som urobil na Slivka Cesnák záber 1 a na Salmon Maple som urobil 5-6 záberov. A proste chytil som väčšie ryby na to. A neviem prečo, ale už som ostal u toho, že už som dával potom obidve na to. Na Salmon Maple potom došlo k tomu, že keď bola výstava For Fishing, tak oni Sportcarb si všimli, že vlastne chytám na ich boilies, tak si ma zavolali k sebe, že na pokec a takto, že či nechcem nejakú zľavu a tak, že za to, že som natočil video, tak som šiel k ním, tak som jasne, že povedal, že OK, však mi dajú nejakú zľavu a nechcú za to nič viacej vo videách, akože budem nejakú reklamu tam točiť, tak v pohode, akože som za. Takže dali mi tam nejakú zľavu. A som točil videí viacej, to bolo vlastne 2 roky dozadu, točil som viacej videí a koncom sezóny som dostal ponuky od možno, nechcem si vymýšľať, možno to bolo aj 5 značiek boilisov, ktorí mi ponúkli to, že vlastne budem dostávať úplne zadarmo ten boilis. Že, alebo teda budem tam mať nejaký budget, hej, niekto mi dal 1000 euro, niekto 2000 euro budget, niekto toto proste tak. Tak ja som im to proste povedal, že taká je situácia, že by som bol asi hlúpy, keby že mi niekto chce dávať boilisy zadarmo a ja poviem, že nie, že ja si to chcem kupovať, nie? Tak proste pokračovalo to, ako to pokračovalo ďalej, že nemusel som nejako nutene nič točiť, nič navyše a ponúkli mi to, že vlastne mám tam teraz budget. Neviem, či chcete aj počuť, aký budget tam mám. Ja neviem, je to na tebe, keď chceš, môžeš povedať, keď ne, nehaj si to kľudne pre seba, jak chceš. Tak neviem, či to môžem povedať, ale asi si to nechám pre seba. Je tam proste nejaký budget, asi nie je ten budget nejaký mega veľký, aby ste si nemysleli a v podstate chytám na to, na čo chcem. Kebyže chcem zmeniť značku, tak môžem zmeniť hocikedy. Jasné, chápem. Čiže bolo to skôr tak, že si tú značku ty sám preferoval a tým, že teda tie videá boli také úspešné a teda tak sledované, tak potom vlastne to dalo dokopy takú tú spoluprácu, hej? Áno, áno. Aj ma oni na začiatku mi aj pomohli, že ma aj zdieľali dosť. Ako myslím si, že teraz je to už jedno, hej, ale tak ja si vždy vážim na začiatku, keď človek ako keby nič neznamená. Ako nemyslím si, že nejako niečo znamenám, hej, ale na začiatku som fakt nič neznamenal, nikto to nepoznal a oni to aj zdieľali. Takže... Proste keď som ich označil do názvu. Hej, označil som tam treba za iné značky, na ktoré som tedy chytal a tie to nepozdieľali. Hej, tak neviem, to bola taká zhoda okolností, že mi to sedelo všetko. Aj super, kvalita super. Výrobkov. A ešte ďalšia vec, že oni majú super boilies na vývažku. Že treba od Starbitesu sa mi stalo dosť veľakrát to, že oni mali mäkké gule a proste ráno tam tá boilies nebola. Bola objedená. Vieš? A od Sportcarpu je to také, že väčšinou ten Salmon Maple, keď ráno prídem, tak je tak na polovicu omletý, ale stále tam je. Že proste večer vyvezem a ráno tam ešte je. No. Aj keď niektorí to sušia a tak, lenže vlastne keď sušíš guľu, tak koľko máš vysušiť? A mne sa s tým nechcelo nejako ondiať. Takže vlastne mi to tak vyhovovalo. No. Chápem, čiže to tak prišlo. Dobre, super.
Dobre, to máme takú tú prvú spoluprácu. Ja som ešte postrehol, neviem teda, či to je spolupráca, to ty úplne to uzrejmíš, alebo ty to dáš na tú správnu mieru. Je tam taký ten rybársky obchod, tiež je to tuším niekde okolo Martina, alebo možno priamo v Martine, neviem, je to, že lobíme SK. No, je to okolo. A tam je to ako? Ako sú Súčany, tak pred Súčanmi, ale... A tam je to ako? Máš tiež nejakú spoluprácu alebo proste len kamaráti? Ako by som to povedal, aby to pochopili všetci. Ja si myslím, že zadarmo vám nikto nič nedá a že proste žiadna spolupráca nevznikne takým spôsobom, že ja teraz pôjdem za niekým, že daj mi guľa a ja na to budem chytať a natočím videa. Možno už keď niečo ako kvázi znamenáte, tak áno. Ale keď na začiatku tu nič také neexistuje. Takže zase to začalo tým spôsobom, že ja som tam nejako náhodne chodil, páčil sa mi obchod a začal som, hodil sa mi do jedného videa úvod, že si pôjdem nakúpiť pelety, lebo som chcel chytať na pelety na vodnom diele Žilina. Takže hodil sa mi, že si idem nakúpiť pelety a zrovna som chodil tam, tak som išiel tam, natočil som to a vlastne majiteľ toho obchodu si to všimol, že som tam bol nakupovať, tak sme si sadli. Že žiadna spolupráca tam není, je to len o tom, že sme sa dohodli na tom, že raz za čas, keď sa mi to hodí do videa, že si môžem kľudne hocikedy natočiť a v podstate im to v časti pomáha, hej, tak niektoré produkty tam dostávam na vyskúšanie zadarmo, hej, od rôznych značiek alebo tak, no ale zase vo videu tiež nepoviem, keď sa mi niečo nepáči, tak ja to normálne poviem vo videu, že sa mi to nepáči, aj mi jedno, že som to dostal od nich, však tak sme proste dohodnutí. Keď sa mi páči od nich PVA sieťka, tak ju vychválim, poviem, že tam si môžete kúpiť a to je všetko. A keď sa mi nepáči, tak vám sa nepáči. Áno, jasné, super, super. Dobre, bomba. Ja som si všimol a strašne veľa, musím sa ti priznať, že veľmi veľa otázok na to bolo. A určite sa k tým otázkam aj dostaneme, ale ty... Skús trošku tak zhrnúť, že aké vody navštevuješ, alebo aké vody máš rád, lebo je tam naozaj hocičo. No, toto je veľmi ťažké, keďže ja mám najradšej asi to, že normálne si označím body na mapách, že ktoré by som chcel ísť pozrieť, kde by som chcel vyskúšať a proste idem, no neviem. Tak točím také videá, že idem to proste skúsiť. Ale ako Liptovská Mara je moja najobľúbenejšia voda asi, zo všetkých kvôli tomu, že kapre sa tam síce chytávajú tak do 15 kg, čo je tiež zaujímavé, že veľa ľudí si myslí, že na také veľké vode, že tam musia byť také bomby, ale nie sú. Alebo možno sú, ale neviem, nikto jej nechytáva. To je zvláštne, že mne s ním tá voda taká užívna. Lenže chcem povedať, že proste tam sa mi to tak páči, keď som, že nikde nie sú asi krajšie západy slnka ako tam. Ale možno ja to tak mám, keď som tam začínal, neviem. No a potom, čo ma láka, hej, tak všetky tečúce vody, kanály, proste rieky a takto, tieto ťažké vody, kde je výzva chytať. Čo mňa nebaví, je chytať asi na súkromných vodách, aj keď kedysi, keď som začínal, ma to bavilo, lebo proste si chcel vyskúšať na 200, hej, proste chcel som tú rybu vidieť, chcel som toho kapra veľkého chytiť, ale teraz proste už keď viem, ako to vyzerá a vypadá, tak radšej budem chytať menšie ryby a budem chytať na vode, kde je výzva, kde to je nejaká výzva, ako sa naháňať za veľkými úlovkami a proste chytať na malých vodách, bazénoch, no akože, ale nehejtujem nikoho, nech si každý chytá, ako chce, je to zabava, a keď to niekoho baví, tak nech si chytá tak, no. A potom teraz, ináč ak počujete cupkanie, tak to je pes. Teraz mám v pláne vodnú nádrž Kráľova trošku si pobehať, aj keď tam boli nejaké vyhrážky a tak, ale to potom môžeme spomenúť. Hej, tam mám. Dunaj možno. Dunaj, Dunajské ramena, tam by som chcel ísť. Laci ma pozýva na Dunajské ramena. Aj na také malé kanálíky. Veď uvidím, čo bude, neviem, ale proste baví ma všetko, čo je výzva, by som povedal. A také, čo je jednoduché, tak to ma nebaví. Dobre, super, super. Ja som to už naznačil, že bola jedna otázka, ktorá sa skloňovala už aj u divákov. A ja som ju mal naplánovanú. Čo zahraničie? Lebo stále je vidieť, že teda pohybuješ sa po celom Slovensku, teda nemáš problém ísť na západ, nemáš problém ísť na východ, nemáš zo stredom a podobne. Ale čo zahraničie? No, ja som na tým ani neuvažoval kvôli tomu, že ja mám pocit, že ešte nemám tu na všetko objavené. Mm-hmm. Ako by ma to vôbec neláka inde. Ale neviem, prečo to tak je, ale fakt ma to neláka. Možno tým, že chodím najradšej sám chytať, tak
už mám taký rešpekt trošku ísť niekde ďalej ako zo Slovenska, ako do Čech by som ešte šiel, tak v pohode. Ale nejako, neviem, ako ja mám najradšej chytať vo svojom okolí. Video, že idem aj ďalej. Hej, ako na Širavu som išiel teraz minulý rok, na Malý Dunaj. Ale ako mňa moc nebaví cestovanie, tak by som to povedal a snažím sa chytať vo svojom okolí a proste na vodách, kde je nejaká výzva. Ale neznamená, že nepôjdem niekam. Neviem, či na toto teraz ale odpovedať, že či tento rok pôjdem. Volá ma jeden ináč chalán do Fínska, ale na Šťuky. Asi to niečo iné, ale na Šťuky ma volal. Ale tako dohodli sme sa, ten minulý rok sme mali tam ísť. Ale nakoniec kvôli tomu, že mali sme veľa akcií cez leto hudobných, tak som nemohol odísť. No, mnoho si vravil, že cez leto tam je najlepšie ako na natáčanie videí, potom tam už do zima na jeseň. Tak, neviem, či som ti zodpovedal na otázku. Áno. Nelaká ma to, tak by som, no nelaká ma to proste asi nejako zatiaľ. Možno keď nebudem mať už čo tu na objavu, tak ma to bude lákať viac. Hej. Dobre, super, však to je odpoveď, jasné, rozumiem. Dobre, poďme na takú tú najobširnejšiu tému, a to je teda YouTube. Ty si tam veľmi aktívny za posledné roky, máš hrozne veľa videní a teda hrozne veľa fanúšikov a aj tuto je, aj tými otázkami, kedy bude nové video, stále tam ľudia písali, kedy bude nové video. Poďme úplne od začiatku, kedy ťa vôbec napadlo to, že začneš točiť videa a nejakým spôsobom to publikovať na sociálnej siete a na YouTube? No, ono to bolo, neviem, kedy, 2015-16, také čosi. A proste tedy som šiel na Liptovskú Maru chytať na dlhšie prvýkrát v živote. To bolo možno skoro týždeň. Ale to video som zavesil. Dokonca som dve videá tam urobil, dve som zavesil na YouTube. Potom som ich vymazal. Ale nie kvôli tomu, že by som sa hanbil za ne, že každý musí nejako začať. Ale myslím, kvôli tomu, že proste natočil som tam také záchytné body, čo som nechcel natočiť. A kvôli tomu tam akože začalo chodiť viacej ľudí potom, kvôli tým videám. A ďalšia vec, ja som si nikdy nemyslel, že až taký toľko videní. Ja som bol v tom, že to proste hodím na YouTube, že možno tam bude 200 videní, hej, a koniec, že proste neublíži to nejak. Lenže ja som tam natočil Vtáčí ostrov, natočil som tam, ako sa dostať k vode, kde som proste vyložil veci a podobne, takže tie videá som vymazal. Čo je aj škoda, lebo som tam chytil svojho najväčšieho kapra na Mare, čo mám chyteného 15-kilového šupika. A natáčal som to na tento foťák. Je to nejaké slníčko. Hej. Staré. Takže proste začalo to tak, že som tento foťák našiel v skrini a som si uvedomil, že proste mám foťák, tak môžem skúsiť natočiť video a nejakým spôsobom to malo 17 000 videní, si pamätám, keď som to sťahoval po, neviem, koľkých mesiacoch. A druhé video malo okolo 10 000 videní. A vlastne tedy som to vymazal a potom som si na ďalší rok kúpil nový foťák, GoPročku a tak ďalej a tak ďalej. No. Ale to chcem povedať, že ono není to vždy o kvalite, ale keď sa chcete začať robiť videa, tak to začnite robiť s hociakou šunkou. Tam je to skôr o tom nápade, si myslím, a každý niečím výnimočný. A podľa mňa čím viacej sa hanbíte, tak tým je to horšie. Proste otvoriť sa viacej. Ja zase mám nevýhodu to, že niekedy račkujem menej, niekedy viacej, ale proste keď mám zapálené hrdlo, tak račkujem strašne moc a ja kým niečo poviem, tak ja to musím 5-krát zopakovať a mám za také nervy. Neviem. Ale možno to nikto nerieši, hej, ale rieším to ja. No tak proste každý sme nejaký, každý máme nejaké svoje nedostatky a netreba sa začať, ak chcete. Jasné. A pochopil som to správne, ako keď si povedal, že prvé video malo 17 000 videní, to bolo tvoje prvé video, ktoré si zverejnil a malo 17 000 videní. Áno. A čím to bolo? Ináč chrápe mi tu pes, hej, keby niečo ste počuli, tak nie ja. No čím to bolo, ja neviem, podľa mňa na Mare vtedy nikto nenatočil ešte video také. To bolo také to, že ja som si aj povedal, že proste, že na Mare by to mohlo mať, ako kvázi aj tomu neveril, ale bolo to tak, že ľudia to asi vyhľadávali, že Liptovská Mara vydávali do vyhľadávača a ja som to mal v názve. A proste asi tým, neviem. Možno to bolo tým, že som bol aj nejakým spôsobom sympatický, aj keď v tom videu som to nebol vôbec ja. Bolo všetko, som bol tak ako keby v strese, keď som natáčal. Tak neviem, prečo 17 000 videní. Neviem. Lebo ty si naznačil, že je samozrejme, keď každý začína, alebo keď niekto začína, tak netreba sa báť začať točiť na rôznu techniku a dôležitý je ten nápad.
Len by ma zaujímalo, že akože čo by si tým ľuďom poradil, lebo je strašne veľa tvorcov, takých tých menších, všelijakých, mladých chalanov, ktorí by sa chceli presadiť, zdieľajú to na všetky, do všetkých facebookových skupín, len proste, aby mali nejaké videnia a podobne. A ty si toto nejakým spôsobom nepotreboval. Že čo by si im poradil? Že či akože máš nejaký na to trik, alebo proste byť sám sebou, alebo že čo by si im poradil tým mladým, začínajúcim chalanom, tvorcom? No, tak viac menej dôležité sú na YouTube, myslíš ako v rámci YouTube, aby sa to dostalo vyššie, to video. No, ja som mal výhodu to, že ja som vlastne robil hudbu a tieto veci som celkom vedel na začiatku. Takže keď vyhadzujem vonku video, tak ideálne je ma dá tam niečo, čo ľudia dosť vyhľadávajú, ale zároveň sa aj trošku odlíšiť, že treba na Liptovskej Mari som nevidel žiadne video. A viem, že Liptovskú Maru dosť veľa ľudí vyhľadávalo vtedy, tak som išiel natočiť, a nie, to nebolo kvôli tomu, že som šiel tam natočiť video, ale proste natočil som tam video zhodla okolností, ale tak dal som to do názvu, dal som to do hashtagu, dal som to proste do popisu videa a už proste sa nejako, to moje video sa dostalo do vyhľadávania YouTube na úplne prvé miesto, keď si dal Liptovská Mara do vyhľadávača. Alebo to, že ako také ako moje také ťahy, hej, aby mohol povedať, ale to, že sa volám rybárske videá s DMX-om, to tiež kvôli pomôže, lebo dosť veľa ľudí vyhľadáva rybárske videá na YouTube. Alebo keď má treba, napadol ma TMK Fishing, hej, ešte, tak on to má tiež tak urobené, že TMK Fishing a Fishing dosť veľa ľudí vyhľadáva na YouTube. Takže má veľmi výhodu, že vlastne ten kanál sa volá tak, ako vyhľadávajú ľudia na YouTube. To je tiež jedna z vecí, hej. A potom proste je to veľmi dôležitý náhľad. Náhľad videa podľa mňa je tak 90% úspešnosti z hľadiska toho, koľko to video bude mať videnie. A potom ďalšia vec je dôležitá dĺžka pozerania videa. Lebo keď máte hodinové video a priemerná dĺžka pozerania videa je 5 minút, tak ten YouTube to už nebude chcieť dávať vyššie. Radšej menej videní, ale nech to vidia tí ľudia, čo ich to naozaj zaujíma, nech to pozrú celé to video a vtedy to YouTube bude hádzať vyššie. A to sú všetko také veci, no ale a hlavne na začiatku, keď človek začína, tak nedáva tam veľa obsahu takého, čo by ľudia preskakovali. Čím viacej ľudia preskakujú, tým horšie to ten YouTube vníma. Takže radšej trošku kratšie videá, keď človek začína, ale zaujímavé. Ale dá tam iba fakt to čo tých ľudí môže zaujímať. A potom už keď ako kvázi ste známejší, tak už môžete dávať hocičo. Z tohoto všetkého, čo si povedal, tak to znie, že si celkom ideš akože taký algoritmus alebo zaujímaš sa o tie veci v pozadí? Neviem to, nerobím to iba kvôli tomu, hej, ale ako v rámci hudby tam to musíte riešiť, lebo chcete tú pesničku dostať čo najvyššie a proste riešite to veci a už potom to spojím s týmito videami, no. Hej, rozumiem. Tiež niekedy natočím video, ktoré vlastne robím viacej kvôli YouTube ako kvôli sebe, ale stále to myslím, že 90% tak, že to, čo ma baví, točím, hej, alebo točím to tak, ako ma to baví. A ďalšia vec, čo si myslím, že ešte, že kvôli čomu tie videá majú nejakým spôsobom úspech, ale to každý má na to iný pohľad, ja nehovorím, že to tak je, ako to vravím ja, ale myslím si to, že natočiť, aj keď možno menej kvalitne, aj keď na GoPročku to natočiť, alebo kadejako, len natočiť tie momenty, ktoré sa stali, tie zaujímavé momenty, že proste mám jazdu, hej, zlomila sa mi udica, alebo niečo, a to treba mať natočené. Lebo potom, keď si človek sadne na stoličku, dá si kameru na seba a teraz idem 10 minút hovoriť o tom, čo sa stalo predtým, tak už to nie je také zaujímavé, ako keď to tí ľudia vidia. Takže vždy točil takým spôsobom, že ja som si urobil vždy úvod, vždy som bol nachystaný na tú akciu, že bude záber, vždy som bol na to nachystaný, že sa niečo stane, aby som rýchlo ten foťak zapol. To je také najdôležitejšie. Ale to neznamená, že každý to tak vníma, niekomu sa to páči tak, niekedy niekomu tak, no. Áno, jasné. Ja nie som ten typ, že si stanem na stoličku a teraz budem okolo toho kecať, no. Mňa to ani tak nebaví. Hej, jasné. Koľko ti zabera času natáčanie? Alebo teda proste celá tá videotvorba? A keby si to mohol nejaký element, venuješ tomu celý svoj voľný čas, alebo proste po večeroch sem tam, alebo máš nejaký stanovený deň, že proste chcem raz za dva týždne vydať video, alebo dvakrát za mesiac, alebo jak, máš takto nejak to stanovené, alebo proste jak to bolo ide? To bolo také, že som to nemal nijak stanovené,
Lenže teraz v poslednej dobe je to tak, že keď nevydám týždeň video, tak mi všetci píšu, že kde je ďalšie video. A... tak kámo, to mi písali tiež už teraz, kedy budeš mať video. No, takže snažím sa tak jedno video za 2 týždne dať vonku. Lebo mám na YouTube aj nejakých podporovateľov, no, členov kanála mám. A viac menej ako aj im chcem dať tú tvorbu, že keď proste mi niekto ma podporuje, tak teraz nevykašlem na to na 2 mesiace a že 2 mesiace nedám video, takže už som tak ako tak aj viacej viazaný k tomu. Aj keď niekedy mám toho tak veľa, že proste už niekedy sa zamýšľam nad tým, či ma to vôbec baví, hej, ale potom si dám 1-2 dní voľno a už ma to baví, už je to jasné. On fakt už to bolo tak veľa na jeseň, som mal toho tak veľa, že ty kokos, fakt som sa tým zamýšľal, že či mi už na hlavu trošku nešibe, že už aj priateľku by som si mohol nájsť a tak a nakoniec som si našiel. Takže teraz som spokojný, hej, len aká bola otázka? Otázka bola, koľko času ti to zaberá, ale keď si povedal, že si sa zamýšľal nad tým, či ti z toho už nešíme, tak asi dosť. V podstate za 2 roky, za posledné 2 roky som do toho dal úplne všetok svoj voľný čas. Je tam akože málo čo, možno keď som si išiel zahrať akurát hokej, alebo si zacvičiť, ale okrem toho úplne všetok svoj voľný čas. Úplne všetok. Takže keď mi niekto napíše, že prečo netočíš viacej videí, tak ja ho nerozumiem, že vlastne čo chce, lebo jedno video, kým natočím, no takto, záleží, akým spôsobom točíš video. Keď si sadneš na stoličku, pol hodinu okolo toho kecáš a dáš to na YouTube, tak to urobíš aj deň, nie? No ale keď máš video treba z 5 dní postrihané, že tie najzaujímavejšie momenty sa zhrnú do jedného videa, no tak logicky to video, keď točíš 5 dní, ale 5 dní musíš ísť k vode a potom, dajme tomu, robíš ho tu na softveri, ho strihaš niekedy 2 dní, niekedy viacej, proste niekedy aj týždeň a pol, dokonca 2 týždne sa robí jedno video, lebo vždy, keď som to vyexportoval, tak buď sa tam stala nejaká chyba, alebo som bol s niečím nespokojný, čo som povedal, a potom ti už začne z toho šíbať, ale si nespokojný za všetkým, čo si povedal. Vtedy to najlepšie je treba dať von a nepozerať sa na to. Takže proste už boli aj 2 týždne, som robil video, tak v podstate všetok svoj voľný čas. Tak by som hovoril, všetok svoj čas do toho venia. No, som zvedavý tento rok, ako to dám. Chalani tu len trošku zasa organizačne, chalani sú tu nejakí domotaní, zajtra samozrejme na Ultimate TV je normálne záznam, ten tam bude stále, takže pýtali sa tu asi 6-krát, či bude nejaký záznam tohto podcastu, tak samozrejme bude Spotify, Apple podcast a Google podcast a tieto všetky aplikácie, všade to bude. Kľudne pokračuj, mám aj frajerku. No, tak som zvedavý, že ako to dám tento rok s ňou. Ale ona je veľmi v pohode, takže Dominika sa volá ináč. Dúfam, že moja budúca žena, už som jej to povedal. A ona je veľmi v pohode, tolerantná v tomto a chce chodiť aj so mnou, tak som zvedavý, že ako to dáme. Super, super, super. A čo ťa najviac motivuje k tomu, aby si natáčal? No, momentálne asi... No, myslíš konkrétne osobu, alebo... skôr čokoľvek, asi... čokoľvek, Kubo. No, aby som natáčal, no tak asi sú dve veci. Fanúšikovia, alebo teda ľuďom, čo sa to, neviem, či to sú fanúšikovia, ale proste ľudia, čo to pozerajú, a keď mi niekto napíše pekný, že ja fakt cítim, že to je od srdca, že treba spozerajú to celá rodina aj s obsom a takto, keď mi napíšu, tak to je proste, čo ťa strašne motivuje do toho. No, a potom, čo ma ešte motivuje, je, že máš kvázi tie spomienky uložené vo forme videa, a hoci kedy v zime si môžem pustiť svoje video a ako keby si poviem, že ty kokos, čo som všetko zažil. Naživo si to konkorazí, ten človek až tak neuvedomí. Ako keď niekto povie, že naživo to zažiť je o mnoho lepšie ako na videu, ale zase na videu niekedy si uvedomím úplne iné veci, ako sa stali vtedy naživo. A normálne aj zimové rávky prejdú po tele, že a to som zažil, toto všetko. Takže to sú tak si dve veci. Hej, rozumiem, rozumiem. Ešte by ma zaujímalo, lebo hovoril si, že vydávaš alebo snažíš sa vydávať často a pravidelne alebo tak. Uh-huh. A máš predtočené videá, Kubo, alebo proste ideš k vode a musíš natočiť a za týždeň ho vydáš, alebo jak to funguje, jak to máš? Mám to tak, že vlastne moja sezóna taká, že chodím už viacej chytať, je niekedy koncom marca, možno máj, nejak začínam, tak viacej chodiť, ale budem tento rok aj skôr aj natáčať, jasné, že. No a v podstate už je to tak, že chodím k vode, natočím si materiál na to jedno video, alebo teda postupne to striham. Normálne idem na rybačku,
poviem zo začiatku. Nabijem si vlastne dve GoPročky mám, nabijem si dve GoPročky, nabijem si foťák, nabijem si stabilizátor na foťák, nejaké powerbanky si ponabíjam, náhradné batérie si ponabíjam, no a môžem ísť k vode, hej, to ten proces niekedy trvá pol dňa, hej, ale neviem, to je jedno. No, môžem ísť chytať, proste odchytám a teraz sa vrátim domov a teraz sadnem si za počítač a všetky zábery, čo som natočil, tak si popozerám, tie, čo nebudem chcieť použiť vo videu, tak tie rovno mažem, tie, čo chcem použiť vo videu, tak tie si uložím a rozstredím si ich, aby som sa v tom vyznal, lebo potom, keď je to veľa, sa tom človek nevyzná. No. A potom ďalší deň, keď mám čas, tak proste si postrihám to, čo som natočil, aspoň nejako rýchlo, aby som mal predstavu, že ako to je, a potom idem znovu chytať, keď mám zase čas. A takto si vlastne robím a vznikne z toho video, hej. A niekedy, keď idem na dlhšie, tak samozrejme z tej jednej vychádzky je celé video, a keď chodím iba tak, že na jeden deň, tak možno mi to trvá nejakých 5 vychádzek, aby som urobil jedno video. A potom vlastne takto fungujem celú sezónu a na jeseň som tento rok točil viacej, ako som strihal, čiže na jeseň mi, z jesene mi ostane nejaký materiál a vlastne cez leta mi ostal nejaký materiál, ktorý som teraz zase zime dorábal. Takže ešte mám jedno video ešte bude z minulého roka a potom už musím točiť nové. Takže už ťa to bude tlačiť, že budeš musieť ísť k vode, hej? No, dá sa povedať. Čak ja aj chcem, hej, nejako. To, keď budem mať čas voľne, len teraz zase v zimu sa snažím využiť na to, aby sme zložili nové pesničky, aby sme mohli v rámci hudby fungovať a tak. Rozmýšľam, že som možno už moc tmavý, tak sa nasvietím viacej. Dobre si teraz aj tak premostil. Poďme teraz chvíľku na tvoju prácu. Prvá otázka, ktorá ma hneď napadla, keď som vlastne ťa zevidovala tak, a že teda DJ, alebo teda tvoríš tvorbu a tak, tak hudba do videí je tvoja? Mám tam aj nejaké svoje pesničky, ale aj si stiahujem cudzie. V podstate všetko, čo sa mi hodí, ale hlavne si dávam pozor na to, aby neboli copyrightové tie pesničky, lebo keď sú copyrightové, tak stane sa to, že vám niekto nahlási video a musíte ho zmazať. No. Takže v podstate všetko, čo stiahujem, tak sú necopyrightové pesničky a také, čo sa mi hodia, a niektoré sú moje, niektoré sú cudzie. No. To, ale väčšina cudzích, jasné, že no, konko mám tých pesniček, nie už tak veľa, to zase v kuse dávať to videa, to isté. A mám niektoré obľúbené, ktoré sú hlavne cudzie. A neviem, možno, to tými videa, možno aj tie videá sú špecifické tým, že majú v sebe takú emóciu aj kvôli tej hudbe, že niektoré pesničky sú, teda ja som nepočul nikdy, že by to niekto použil v nejakom rybárskom videu, niektoré pesničky, čo používam ja. A ja to dám v takých momentoch, keď sa tam stane nejaká emócia a pomôže, to si myslím. A máš teda hovoriť, že máš aj cudzie, máš aj niektoré nejak málo, niekoľko málo svojich. Tie cudzie máš zaplatenú nejakú audioknižnicu, alebo proste to hľadaš free, alebo? No, hľadám práve, že také, ktoré nemajú copyright. Že reálne tie pesničky, keď urobili, tak je tam nejaká zmluva na to, že proste nikdy nebude tá pesnička copyrightovať, čiže že môže ho použiť hocikto do videa, môže to video speňažovať. Ale to neznamená, že tá pesnička je tvoja, iba že to video môže byť ako keby tvoje, že proste nebude oni do toho zasahovať. Takže iba také používam. No. Alebo nepodlieha autorským právam, jasne, rozumiem. Dobre, poďme teda ešte na tú prácu. A jak to kombinuješ? Lebo väčšinou ty si asi vyťažený cez víkend, tak sa nemýlim, alebo proste v tom čase. Čiže k vode chodíš väčšinou akože v týždni alebo cez týždeň? No, mám tú výhodu, čo ako nezavidím ľuďom, čo môžu chodiť iba cez víkendy k vode, keďže ste tam to býva extrémne obsadené, veľa miest. A aj mám tú výhodu, že väčšinou, nie vždy, hej, ale väčšinou môžem cez týždeň viacej chodiť. A v podstate máme to tak, cez leto máme strašne veľa akcií hudobných, tam je vôbec ťažko sa dostať niekde chytať, to chodím väčšinou tak na jeden deň maximálne, na pol dňa. A potom na jeseň už je toho, čo si menej, čo mi aj vyhovuje, však zatiaľ v jeseni začína taká najväčšia sezóna, tak tam môžeme aj na dlhšie chodiť. No. Ale zase v zime je to také, že v zime makám non-stop, dá sa povedať. Sa snažím, aby som si asi nadbehol to, aby som mohol cez leto a na jeseň chodiť chytať.
Rozumiem. A čo je vlastne tvoja práca? Ty hráš na festivaloch, alebo po kluboch, alebo jak? Čo to je? No, my fungujeme ako dvojica Drozďo Demex. Hej. A my skladáme hudbu, tanečnú hudbu. A chodíme vystupovať po kluboch, festivaloch. Proste po celom Slovensku chodíme. Mali sme pár akcií v Čechách. A neviem, na zrče nás volajú, tak možno tento rok pôjdeme. A vlastne v Európe 2, v rádiu Európa 2 máme každý piatok o 10. večer máme podcast ako keby, hudobný. Switch sa volá ten podcast. Takže to máme dvojhodinový. Takže v podstate každý týždeň, lebo to není to naživo, väčšinou to není naživo, takže každý týždeň musíme zbúchať jednu epizódu, aby piatok večer to mohli vysielať. Takže to je moja robota. A moja robota ďalšia je, že robíme proste vlastnú hudbu, točíme k tomu videoklipy. Ja to netočím, hej, ale akože nás točia. A chodíme vystupovať po akciách. Chodíme aj na súkromné akcie, aj na verejné, a ako takto tam fungujeme. Takže výhoda je, že ja proste mám iný pracovný čas väčšinou ako ostatní, tak keď chodím chytať, tak mám tú výhodu, že mám väčšinou tie miesta voľnejšie. Hej, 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 hej. Že vlastne chodíš v týždni, keď všetci sú v práci a pracuješ, keď všetci sú pri vode. Super, väčšinou, super, nie, zaujímavé. Ja, áno. Super, super. A spomínal si, že chodíš väčšinou na ryby alebo k vode sám? Je to z nejakého dôvodu, alebo proste nemáš parťaka, alebo prečo? No, keď som netočil ešte videa, tak väčšinou vždy som chodil s niekým. Lenže, ak som začal točiť videa, tak samozrejme na tých začiatok som sa aj dosť hambil byť s niekým a proste hovoriť tam niečo a opravovať sa kuse to okolo a neviem, čo by si o mne pomyslel. Takže som asi retardovaný, keď niekedy jednu vetu neviem povedať a na 10 krát to hovorím. Tak proste asi kvôli tomu, že som to povedal, ako som nechcel nikomu nahnevať. Jednoducho Chceš mať kľud. No aj to, že chcem mať kľud, že proste v tom hudobnom živote mám v kuse niečo, riešim s ľuďmi a tak a ja tam idem fakt oddychovať. A kvôli tomu mňa proste nejaké závody a podobne ma nezaujímajú v nejaké súťaže. Ja chcem ísť do kľudu, kde nie nikto, kde spievajú vtáčiky a proste chcem si tam natočiť video, chcem tam chytať a viem, že to ako píše mi ich z ľudí denne, že či môžem ísť s nimi chytať, aby som s každým šiel, ale ja nechcem nikoho uraziť ani nič. Hoci kde budem chytať, tak môžete prísť za mnou pokecať na 5 minút. Na 5 alebo na 10 minút, tak by som to povedal. Lebo zase sú takí, že sa mi to stalo, treba na Zemplínskej Širave sa mi to stalo, že prišli niektorí chalani aj na niekoľko hodín, hej, dokonca jeden tam bol skoro celý deň so mnou a ono potom, keď chcete natáčať, alebo chcete treba celý deň aj spať a niekto tam je, ako kvázi, ja si vážim, že ma obdivuje, hej, že ako toto, ale chápe, že proste nemáš potom kľud. Hej. A ty chcem ideš preto, aby si si aj oddychol, aby si si cez deň aj pospal a niekto tam je a teraz ideš na vodu, vieš, a nepoznáš toho človeka, máš tam foťák a toto. Takže je to také, no. Hej, tomu to úplne rozumiem, aj chápem, aj viem presne, čo chceš ti povedať. Zaujímalo by ma teraz tak trošku premostiť. Dávaš to na nejaké storička? Si aktuálny? Si proste, že teraz sa nachádzam na Zemplínskej Šírave, chytám, no. Alebo proste si to nehávaš pre seba, aby si mal práve tento kľud? No, na Zemplínskej Šírave som to dal, že som na Zemplínskej Šírave, to som spravil celkom chybu, lebo som zapadol. A bol som vlastne tak, že za hodinu sa malo zotmieť a bol som nastavený na to, že idem spať stanovať na poli. Takže proste bol som núdzi a potreboval som proste poradiť, ak sa odtiaľ dostať, alebo takto. No, tak som dal proste storku, že som zapadol a čo sa mi stalo, hej. Potom mi volal aj Kubo Fabián, ten mi dosť pomohol inač. Za čo mu ďakujem. A proste na základe toho, ani som potom nedal, že kde som šiel chytať, nenapísal som, ale na základe toho ma tam navštívilo možno 50 ľudí na Šírave, čo som bol. A nedal som to ani do videa, som to úplne, som sa tomu vyhol, že nedal som to do videa, ale bolo to dosť také, som to povedal, už moc na mňa. No. Tak preto teraz sa snažím, alebo teda väčšinou to robím tak, že dám storičko, že chytám, ale natočím to tak, aby väčšina ľudí nevedelo, kde som. Hej, chápem. Aby som nepochopil, že ja nie som nejaký namyslený, ja si nemyslím o sebe, že neviem čo, ale že ono tých ľudí je toľko, že
proste potrebuješ aj nejaký pokoj, aj kľud na to, aby si natočil video. Hej, hej, ja to úplne chápem, ja presne viem, čo chceš ti povedať, len vieš, ale ako ľudia si potom myslia hoci, čo ľudia sú rôzni, ale samozrejme, keď to niekomu rozumne vysvetlíš, tak ten to úplne bez problémov pochopí. A dobre, ty si spomenul a trošku si tak aj načetol rybárske preteky, že teda nemáš nejak proste o to záujem, alebo ťa to nejak neláka skrz toho, že tam je veľa ľudí a tak. Vôbec nikdy si nebol ani v minulosti, keď si bol menší? No, keď som bol menší, tak áno, na týchto našich miestnych pretekoch na Štrakovisku Lipovec a takto som chodil, ale to boli také 5 hodinovky a v podstate sa chytali nasaďaky, hej, že proste vyslovene len také miestne preteky. Tak to bolo v pohode, hej, ale neláka ma momentálne chodiť na nejaké dlhšie akcie a proste do spoločnosti. Rozumiem. To z podôvodu, že proste fakt vyhľadávam ten kľud a ako som súťaživý typ, som veľmi súťaživý typ, ale nedajme tomu, že v hokeji, proste v tým hudobnom biznise, hej, že proste tam musíme skúsiť súťažiť s niekým a ako naša konkurencia a tak, ale ako v tomto, to je úplne, že chcem mať kľud, chcem si natočiť video, to je celé. Áno, chápem, chápem. Tuto ešte Maťo teraz písal jednu takú zaujímavú poznámku do četu, že keď teda chodíš sám, takže či nenastala nejaká nebezpečná situácia alebo nejaká proste vec, okrem teda toho zapadnutia, lebo predsa len, keď je človek sám, tak ja neviem, zlomí sa ti noha, spadneš, šmichneš sa, môže sa stať čokoľvek, tak či niečo také a nastalo na tvojej výprave niekedy v minulosti a či si si povedal, že ej, kurník, asi by som mohol začať chodiť s nejakým parťakom alebo tak? No, ja si väčšinou poviem, že sám som do toho spadol, tak sa musím tam z toho nejako vykopať, vyhrabať. Ale ako na Liptovskej Mare sa mi stalo, že mi odfúknul bivak s vecami a to som bol na ostrove chytať, na takom malom. A odfúknul mi ten bivak tak, že no to taký extra vietor, ale prišlo také ako keby malé tornádo, ktoré sa mi zrovna do bivaku otočilo, vytrhlo mi ho zo zeme, ohlo mi všetky tyče a vlastne na tom ostrove. No ešte poviem, že ten bivak vlastne som musel vyťahnuť z vody a on sa ponaral do hĺbky a bol tak neviem 20 metrov odo mňa vo vode a som jednou rukou sa plával k brehu. Trvalo to možno pol hodinu, hodinu, kým som ho dostal z vody. Bol som totálne vyšťavený, vysilený. Teraz som nemal ani kolíky, nemal som proste nič, ako ho uchytiť, tak som len nejako, som to nejako zbúkal, že som ho zahádzal kameňmi a spal som tak, že som mal ako nejakú psiu búdu iba. No spal, ako v úvodzovkách spal. Bol som tam cez noc, hej. Takže trvalo to nejakých 24 hodín, čo som tam bol v tej psiej bude. Zahádzaný kameňmi. Proste potom sa rozfúkalo tak, že som sa nemohol dostať z toho ostrova preč. A bol som tam vlastne celú noc. Držal som bivák, ešte začalo pršať do toho. Veci mi pomohli, všetko, aj foťák. GoPročku som niekde do vody, tam mi odletela, tu som našiel potom o 2 dní, keď som sa tam bol ponárať. A čo som chcel povedať, ešte ráno som zistil, že čln mi odfúklo, tak čln som mal kilometr inde úplne, tak som musel ráno v 5 stupňoch sa dať do treniek. Mal som na šťastie záchrannú vestu, tak som plával vo veste po ňo. A proste to bol asi môj najhorší deň na rybách, čo som zažil. No. To bolo fakt už úplne na hrane. A to ešte v tej situácii sa stane to, že jeden Poliak sa tam topil vo vode, tak ešte ja som išiel zachraňovať Poliaka, aby sa neutopil. A som mu pomáhal sa dostať na breh, čo sám som mal toho dosť. Takže potom o 2 dní, no, vyšiel som domov, 2 dní som prespal doma, som bol fakt taký zničený a po 2 dňoch som šiel hľadať GoPročku do vody a tyče z bivaku. Tak GoPročku som po 4-5 hodinách našiel pod vodou, úplne už vyzimený. A fakt náhoda úplne, že posledné 2 pokusy som si povedal, že ponorím sa, ona bola asi 10 metrov, 20 metrov od brehu, bahne zapikovaná a ja som videl iba taký malý kúsok trčať z bahna a že skúsim zo srandy na dne, že skúsim to zobrať v nejakej 3-metrovej vode a bola to ona. A mal som tam ešte nahraté aj video, takže som bol šťastný, že musím sa vysmerť. Si robil podvodné zábery, hej? Hej, hej. Hej, podvodné dvojdňové zábery som si robil. Dobre, super, tuto ešte prebehla jedna taká pripomienka. Má si nejaký kontakt so zverou, keď si sám, alebo tak, že vieš, že proste no, dojde nejaký diviak, alebo niečo, srnka, jeleň? No, minulý rok som mal tak, že som si rozbil olejovú vaňu na aute, ale prešiel som nejako skoro až domov na ňom, ale nie úplne domov, ale to je nepodstatné. Proste išiel som
išiel som proste domov, prebehol som domov, požičal som si auto, iné, lenže nechcel som ísť tam znovu, aby som znovu nerozbil tú vaňu. Tak som nechal auto pred takým poľom. A cez pole som šiel takým behom, kúsom som šiel k tomu miestu, kde som rozbil tú vaňu, chcel som vidieť proste, kde som rozbil. A ak som bežal cez pole, tak zrazu iba vedľa mňa, no, diviaky proste, neviem, nadpodobný ten zvuk. Tak diviaky a nová ma išli napadnúť. A už nová išli po mne a ja že, ty kokos, ja som mŕtvý, čo budem robiť? A ja som nachystaný na to, že budem preskakovať. Ale neviem, dokedy by som ich preskakoval. tak proste staré našli napadnúť a ja neviem tej chvíli, či čo mi strelilo v hlave, ale ja som sa rozhodol proste, že ja napadnem ich. A normálne to fungovalo, že ja som sa rozbehol proti ním, oni sa otočili, zaflekovali a za tými malými utekali. No to bolo také šťastie. Tak takúto, potom jazveca som stretol, a to pozerám, že čo to je nejaká medvedík panda, alebo čo to je taký biely, úplne krásny face. Tak to pozerám vedľa mňa, jazvec som bol úplne vyhúkaný, čo sa deje, taký veľký, ale to tiež je, že vraj nebezpečné, som potom počul. A my sa pozerali na seba z blízka, ja že ho ešte hneď idem pohľadkať, som chcel, a tak iba sa otočil a už jel. Tak, no. Medvede som tu na iná žuna, u nás vo Vrútkach, na kanál, čo chodí vydávať, tak tam je Tomko medvedel, že to ani nie je nejaké zácne, že vidíš medvedia, ale zatiaľ som mal šťastie to, že vždy som ho videl, keď som šiel autom. Vždy som bol v aute, keď som ho videl. Husté. Ako Derex preskakovať diviaky, tak to si bol v inej videohre toto. Nie, to by sa dalo, nie? Podľa mňa sa to dá. A ešte škoda, že to bolo po tme a že som nemal GoPročku so sebou vtedy. Lebo ja takéto veci vtedy som chcel natočiť, ale tak ja sa nechcem to vyhľadávať nejako, hej, ale mám nachystané vždy, keď idem niekde chytať, tak vždy mám vyhľadnutý nejaký strom alebo proste nejako, že ako by som asi utekal. Alebo keby bol medveď a je tam veľký strom, tak vlastne ja sa schovám za ňho a on keď pôjde z jednej strany, tak ja sa uhnem do druhej. Ešte takto. To bude fungovať, nie? Určite by to fungovalo podľa mňa. No, dobre, že máš plán B a že máš unikový, akože plán, to je super. To sú také, no. Myslím, že to bude fungovať. Hej, musí byť fest šikovný, fest rýchly. A potom skočiť do vody, neviem. Niekto povie, že medveď neútočí vo vode zase, tak za tým som tiež uvažoval. Ja sa nejako vody nebojím, ja skočím do vody, aj do kanála, hoci kde, ponorím sa pod vodu, počkam tam chvíľu. Možno by to fungovalo, neviem. Neviem inak, na čo by ťa medveď napadal, lebo podľa našich politikov je medveď vegetarián, takže jedine, že by si mal nejaký šalát. No, veď tak dosť často mám za sebou. Dobre, super. Dobre. K tej tvorbe na YouTube a teda k tomu prezentovaniu na sociálnych sieťach samozrejme spadajú aj hejteri. Máš ty s týmto akú skúsenosť, lebo hovoril to aj Laco, hovoril to aj Kubo Fabián, už ty máš jakú skúsenosť. Máš nejakú? No, ako pokiaľ niekto iba povie, že Demek si idiot, alebo toto, tak to vôbec ako mi to je úplne jedno, ukradnuté. Iné je, keď niekto ti píše SMS-ky, alebo teda správne, že ti prepichne gumy, alebo teda, že chystajú sa na teba, idú ti prepichnúť gumy, alebo idú ťa vykradnúť, alebo ťa nastrašia, alebo že ti hodia petardu do bývaku v noci a podobne, tak to sú už také podľa mňa veci za čiarou, by som povedal. A akože by som povedal, že čím ďalej, čím viac si známy, tak tým máš viacej aj tých ľudí, čo ťa majú radi, ale zároveň sa nájde aj niekto, kto ti to asi závidí, alebo ťa nemá rád, alebo sa v tom vyžíva v takýchto veciach, že chce urobiť niekomu zlé proste, na silu. A stalo sa, to bolo minulý rok, čo sa stalo na jednej prehrade, nechcem vraveť na ktorej, tak kamarátovi sa vyhrážali, aj mne sa vyhrážali, tí istí, že prepichnú gumy, a on tam bol chytať a mu tie gumy naozaj prepichli. A mne zatiaľ nie, našťastie, ale že sa na mňa chystajú a takto. Sú také veci, že neviem, čo si o tom myslíš. Ste, lebo ono, a viem, prečo to robia. Väčšinou to robia kvôli tomu, že oni sú takí fanatici, už moc, a berú to strašne vážne, celý tento koníček, a myslia si, že tá voda je ako keby ich, hej, že oni tam majú treba z chatu, a tá voda je proste ich a tie kapre sú všetky ich a nemôžeš to nikomu ukázať, tam nemôžeš nič natočiť a keď natočíš, tak automaticky idú po tebe. A to isté aj... To boli... No ako?
To boli akože ľudia, ktorí nikdy nič nepublikovali, alebo teda, že nikdy proste je to ich tajomstvo, že sú nejakí verejne známi, alebo neprezentujú sa? No, nepublikujú moc, alebo keď publikujú, tak proste fotia tak, aby to ľudia nespoznali. Mm. Ako, ja to chápem, však ako môže mať človek aj nejaké tajomstvo. A akože ja ich šťastie rozumiem, hej, že proste nie každý je za to, aby sa treba zukazovalo jeho obľúbené miesto, hej, kde chodí chytať. Hej, že ja vždy, keď aj točím, tak sa snažím netočiť také záchytné body. Treba poviem, na Liptovskej Mare sa nesnažím točiť ostrov, lebo viem, že podľa ostrova na Liptovskej Mare to spozná každý, kde som. Na vodné nádrži Kráľova treba sa nesnažím točiť most. Podľa mosta vedia, kde som, hej, alebo no, domáci to vedia odhadnúť aj podľa každého kameňa, hej, ale ide o to, aby cudzí človek to nevedel. Ja zase chápem, že keď to pozerá toľko ľudí, tak keby, že ukážem a poviem presne miesto, kde som, tak budúci rok sa tam nesadne nikto iný. Že proste tam bude tlačenica. Tak ja sa to snažím zatiaľ točiť tak, aby to nenašli. A myslím si, že tie miesta, kde chodím, tak nie sú nejako teraz prepálené, hej, by som povedal. Zase aj chápem tých ľudí, ale na druhej strane je to koníček a nemôžeme to brať až tak vážne, že teraz idem robiť niekomu zle za to, že tam ide niekto chytať. Hej. Áno, áno, áno. Toto je taká strašne diskutabilná téma. Ja som to mal v podcaste strašne veľa ľudí a vždycky nikdy sa nenašlo nejaké riešenie na to, že jak to vieš, lebo áno. Celý ten systém funguje tak, že teda aj keď máš nejakú spoluprácu, alebo teda tá moderná generácia ľudí sa chce nejakým spôsobom prezentovať na sociálnych sieťach. To znamená, že teda musíš nejakým spôsobom fotiť alebo točiť. A potom je taká tá druhá skupina, ktorá to vníma tak, že ako keby, ja nemám strašne rád to slovo, že prepaluješ nejaké miesto alebo niečím. Tak len ja chápem aj jednu skupinu a chápem aj druhú skupinu. Že teda sú nejakí tvorcovia, ktorí to robia radi sa natáčajú, radi tvoria nejaké video, nejaký content a podobne. A potom sú takí tí ortodoxnejší, ktorí proste si povedia, že prečo nám tu chodí nejaký niekto a prepaluje nám miesta a poďme sa mu teda vyhrážať. To je akože, myslím si, že akékoľvek vyhrážky sú úplne za čiarou, to si myslím, že to je úplne mimo. A či nájsť nejakú strednú cestu medzi týmito dvoma tábormi rybárov, možno to ukáže čas, či sa nejakým spôsobom rešpektovať. Ja som nikdy nemal problém ani s jedným, ani s druhým. Až taký, jak teda tvrdíš ty, aj keď teda nejakí hejteri sú, napíšu, že ježiš, proste to je strašné a otoď sa inak, alebo tak, ale že by niekto sa vyhrážal, že mi prepichne gumy, alebo podpali auto, alebo niečo podobné, tak to zatiaľ nie je. Ale viem, že toto funguje DMX aj v zahraničí, že aj v zahraničí sa dejú takéto veci. Viem o Francúzsku, viem aj o iných nejakých štátoch, kde sa takéto veci dejú. A dokonca viem, že Derelovi Pekovi napríklad zhoralo auto kvôli tomu, že teda tiež nejakým spôsobom niečo točil a tí ľudia domáci si neželajú to, aby sa tam točilo, lebo potom sa nedostanú na svoje obľúbené miesta a nebudú si ten koníček môcť užiť. Je strašne ťažké nájsť konsenzus medzi tými dvomi tábormi a ja chápem obidve tie skupiny ľudí. A to je toľko proste môj názor na to, každý nech si robí, čo chce, ale všetko podľa mňa s mierou. Aj tí chalení, tie výhrážky v žiadnom prípade, proste to je úplne za čarou. A aj možno to točenie, jak hovoríš ty, že na Liptovskej Mare vie, že teda proste tam sa nesmieš točiť tak, alebo na Kráľovej nesmieš, aby bolo vidieť most. Takže ja si myslím, že jedine takto, ale áno, máš pravdu, proste je to tak a je to určite za čiarou. Ale zase aj keď ten most natočíš, tak čo sa, nič sa nestane, hej, vieš, že proste, ako snažíme sa to tak netočiť, aspoň ja, ale zase ja sa na nikoho nehnevám, aj keď to natočí tak, no proste. A ďalšia vec, že vlastne tieto vyhrážky ja som nedostával od tých ľudí, čo ti chcú robiť zle, ale to som sa vždy dopočul od niekoho iného. Ale reálne to, že chcú prepichnúť gumy mne a Maratovi, čo na jednej vode sme točili iba my dvaja jedno video. Mm-hmm. On natočil svoje video, ja som natočil svoje video, tak vlastne sme sa dopočuli od niekoho, že chce nám prepichnúť gumy a on tam šiel chytať znovu a jemu sa to stalo nakoniec. Takže že to čaká teraz mňa, hej. Takže sú tak proste ľudia. Neviem, či to je závisť, alebo to je fakt, že im to proste vadí, no.
Je tam určite aj možno nejaké percento tej závisti, keď vidia, že tebe sa možno podarilo chytiť niečo krajšie alebo že si úspešný na tej vode a možno ten človek tak úspešný tam není. Ale skôr si myslím, že tam určite bude aj nejaké percento toho, že si tí ľudia to akože chcú chrániť. No, určite s tým má problém každý. Na druhej strane, povedzme si na rovinu, keď sa Laco odfotí na Dunajských luhoch, tak ten, kto na Dunajských luhoch nikdy nebol, tak ani nevie, že Laco je na Dunajských luhoch. Proste, keď sa hodí niekam do kríčku, vieš. Len Králová je proste taká voda, aj teda tie ostatné Šírava a podobné. Keby Kubo dal fotku Fabian zo Šíravy a napísal, že je v Maďarsku, tak ja by som, a otočil by sa nejak inak, tak ja by som ani nevedel, že to je fotka zo Šíravy a veril by som, že to je z Maďarska, vieš. Takže aj toto je také, že proste musíš vedieť, o čo sa jedná a musíš to tam poznať. Málo kto tak... Fotky sa ľahko fotia tak, aby si... Fotky sa ľahko fotia tak, aby si nevidel, vieš, ale iné, keď máš točiť video, vieš. A zase video, čo hovorím, video asi malo toličku a teraz to mi zabere na teba, ideš teraz hovoriť o tom, čo sa stalo v minulosti. Vieš, že ja to chcem natáčať takým spôsobom, aby tam boli tie zážitky natočené, aby to bolo no, proste o zážitkoch a myslím, že aj to deti to potom baví pozerať a treba možno aj tým pomáham mladšej generácii šťastí, lebo viem, že dosť veľa mladých ma sleduje. Kvázi akože im otvoriť tú možnosť sa venovať tomuto koníčku budúcich rodičov a starkého, ako som mal ja. Ale vďaka mojim videám ich to začne baviť a miesto toho nebudú, ak to môžem povedať tak zle, tak nebudú miesto toho fetovať, nebudú chodiť proste do krčmy sa ožierať a toto, ale budú chodiť na ryby, hej. A možno tých ľudí, čo kvôli mne takto budú chodiť, je možno 50, možno 100. A podľa mňa to je dôležité. A ďalšia vec, že keby sa nepublikovalo nič, keby sa nič netočilo, tak sme všetci pozadu, neviem koľko rokov, 20 rokov pozadu. Vôbec by to tu nefungovalo tak, ako to funguje, že proste nejaký lov na bojli, schyť a púšť a neviem čo, keby že sa nepublikuje, podľa mňa. Lebo podľa mňa by to bolo, že každý by chytal chyť a jedz, ako kedysi, a proste chytal by sa úplne inakšie. Nie, nehovorím, že to je zlé, hej, ale proste nebola by taká doba, aká je. Asi by sme tu teraz spolu nesedeli. Presne tak. Je to samozrejme vplyvom sociálnych sietí, to je samozrejme, a toto je super, že si to povedal, že ty si tými videami nikomu neublížil, vieš? Proste ty tie ryby púšťaš, ty sa točíš, dávaš príklad možno nejakým naozaj mladším rybárom, chalanom, že jak častokrát sú tam rôzne návody. Určite aj ty vieš, že ľudia vypisujú ti, ako spraviť toto, ako sa chytá, ako chytať na toto. Ako... Čiže je tam aj v tom videu, je tam taká tá edukatívna stránka toho videa, že nejakým spôsobom vieš predať nejakú informáciu. Máš pravdu v tomto. Určite aj toto je jeden taký faktor. Keď sa pozrieš z tohoto pohľadu na to, tak určite áno. A samozrejme išlo to dopredu, jasné. Celá rybarina, kapralina za posledných 10 rokov sa proste vyvíja a je tu generácia sociálnych sietí, všetci sú na sociálnych sieťach, takže áno, presne tak, ako hovoríš, je to presne tak. Ďakujem. Dobre, super. A jak ty hodnotíš svoju sezónu uplynulú 2022? Ja to hodnotím tak inak, ako asi ostatní. Proste ja to hodnotím tak, že som natočil, sa mi zdá, že 21 videí alebo 20 videí. Takže úspešne, že až 20 videí. A v podstate to, že čo sa pochytá, tak to sa pochytá, ako to vôbec nejako... Proste nereším to. Pokiaľ tie videá majú... Alebo pokiaľ som teda zažil nejaké zážitky, hej, na ktoré budem spomínať, a to aj v rámci možno počasia, hej, a takýchto vecí, že proste som bol niekde sám a zvládol som to tam, tak to je podľa mňa to najdôležitejšie. A už potom, či niečo chytím alebo nechytím, tak to je bonus. Takže aj keď chodím chytávať, tak proste ja nepotrebujem chytať kapre na 20 kg, hej, alebo teda keď idem na Liptovskú Maru chytať, tak tam nejdem kvôli tomu, lebo tam proste takého kapra nechytím, hej, alebo teda za posledných 20 rokov tam nechytil nikto takého. Takže neznamená to, že keď nechytím kapra na 20 kg, že to bola neúspešná sezóna, to iba tým chcem povedať, hej. Alebo zubača na 80 cm, že to bola neúspešná sezóna, proste na to, čo som, myslím si, že celkom fajn videa a to ma tak najviac teší, no. A že ma to bavilo proste. Všetko, čo som robil, tak som robil aj kvôli tomu, že to chcem ja, nie kvôli videa. Mňa ešte napadla spätne jedna otázka, ktorú by som sa určite nepýtal 20 rokov dozadu alebo 15 rokov dozadu, ale teraz sa ju opýtam. Ty sa považuješ viacej za rybára alebo youtubera?
Za youtubera sa vôbec nepovažujem. Aj keď to tak akože vyzerá, že som, aj keď mi niekto napíše, že si najlepší youtuber na neviem čo na svete, alebo tak sú tam mám komentáre, tak stále za youtubera nepovažujem, neviem, to je také divné. Lebo ja si myslím, že youtuber hlavne je ten, čo teraz idem hrať počítačové hry, alebo idem robiť niečo, čo má masovejší záber proste, že mám tam šancu mať, ja neviem, 1 000 000 odberateľov. Alebo teraz mám kamaráta, čo má na Slovensku, má 1 200 000 odberateľov. A robí také videá, že rekonštruuje auta staré, že nájde nejaké vraky a rekonštruuje na nové. Ale on to robí vyslovene kvôli tomu, že chce mať čo najviac odberateľov a chce ako vás sa tým živiť a má to proste ako firmu zárobkovú činnosť. Takže kvôli tomu si myslím, že v tomto rybárskom biznise sa asi nemôže považovať za youtubera nikto. Možno Jakub Wagner sa môže považovať za youtubera, hej, trebárs. Kubo Wagner to má také, že naozaj reálne sa tým živí a zarába celkom z toho pekné peniaze. Ale nie len tým, hej, ale aj inými vecami. Ale kebyže som akože vyslovene youtuber, tak dobre, kebyže zarábam 5000 eur mesačne, tak môžeme sa o tom baviť, že som. Ale takto si to nemyslím. Mm-hmm. Zaujímavý pohľad. Zaujímavý pohľad na to. Lebo kebyže som youtuber, tak si vyberem nejaký žáner, čo dosiahnem o mnoho viacej odberateľov a zarobím na tom peniaze. Chápeš? Mm-hmm. Nie? Aj keď, ale viem ako na to. Ja si myslím, Kubo, že máš dosť masový záber. Ty si myslíš, že ne? Tak neviem, no keď si to porovnám s tým kamarátom, čo má 1 200 000 odberateľov a on treba zvíra video. Ale on točí úplne iný content, ako keby si sa, áno. Keď sa bavíme o rybárskom kontente, tak ja si myslím, že máš dosť masový záber. Tak hej, no, neviem to takto posúdiť, lebo nie som v tomto ako keby, v tom tejto rybárskej scéne som ako keby nový, takže neviem úplne posúdiť. Vidím, že koľko majú chalani odberateľov, koľko majú videní cca, ale stále ako keby neviem ti povedať, či to je veľa, málo. Proste je to asi fajn. A neviem vôbec, že čo sa dá s tým dosiahnuť. Že či môžem mať niekedy, poviem príklad, na YouTube mám teraz 15 000 odberateľov, a či môžem mať niekedy aj 100 000, hej? Ale podľa mňa asi v tomto biznise alebo v tomto tejto rybárskej scéne asi nie je 100 000, hej? Proste tak 50 000 môže dosiahnuť, to je asi. To je taký počet ľudí, čo to reálne zaujíma, vieš, na Československu. Mm-hmm. Tam ja ešte to zvonké percento ešte nie sú odberateľné. Vieš, ja keď si pozriem svoje videá, dám si štatistiky, že koľko odberateľov sleduje moje videá, tak mám, že nejakých 18% odberateľov a ostatní sú nie odberateľné. Vieš, že strašne veľa ľudí ti odber nedá, možno ani nemá YouTube kanál, akože není tam prihlásený na YouTube. Tak. Mňa to napadlo preto, lebo ja som sa ťa opýtal otázku, že ako hodnotíš svoj rok 2022 a ty si to zhodnotil tak youtubersky, že podarilo sa mi spraviť 21 videí a to je teda to, čo ma najviac teší. No, tie zážitky, až teraz by si zodpovedal tie zážitky a potom tie úlovky, čo sa ti podarilo chytiť. Takže preto no, som sa aj opýtal, že... Iba vyhodím sa z izby, lebo strašne to chrápe. Ja, ľudia, mne nie to počuť? Vieš čo, ja nepočujem vôbec. No, on už ťahá ústami viacej. Vyšla nosom strašne. Dobre, pohode, môžeme pokračovať. Vieš, a preto ma to tak zaujalo, že si začal hodnotiť to akože z tej stránky videí, jak z tej stránky úlovkov. Áno, ako rozumiem, prečo si sa to pýtal. Ako vôbec za to nie som ani nahnevaný, ani nič. Ale ako ja to berem tak, že... Tie videá sú spojené s mojimi zážitkami a teraz akože tie úlovky sú pre mňa nie že nepodstatné, ale ja neviem, ja nepotrebujem najväčšie ryby chytať na to, aby som bol šťastný, tak by som to povedal, že skôr potrebujem ísť niekde, kde to nepoznám, do divočiny a má na to proste nejakú spomienku. Ale hľadiska akože ryb, ak si myslíš teraz, ak myslíš ryby, tak keď som bol treba z na rieke Nitre chytať, tak vybral som sa na rieku Nitru chytať takým spôsobom, že som tam šiel úplne sám, bez nejakých, že idem si to pozerať od stredného Slovenska až po južné. Viacej som cestoval, ako som chytal a nakoniec sa mi podaril chytiť kapor cez 10 kg, aspoň si myslím, nevážil som, že mal fakt okolo 10 kg. A to nie je také podstatné, ale proste ako som ho chytil, bolo zaujímavé, že ja som ho videl na hladine, ako normálne šiel po hladine, ako sa ponoril tam, kde som mal ja nastražené a normálne som mal za 30 sekúnd záber. Podľa mňa to bol on, to bol úplne ten istý. A
proste a chytil som ho a za ním som nechytil nejakého malého takého 45 cm a potom som už nechytil absolútne nič. Ale to bolo pre mňa úplne taký zážitok, že som proste niečo ako dokázal, ale chápeš. Že proste hej, sám som šiel na rieku Nitru, vôbec som to nepoznal a chytil som tam kapra a vytrápil som sa strašne. Hej, rozumiem, rozumiem, chápem. Dobre, aký je plán na rok 2023? No, chcel by som asi vyskúšať Dunaj. Možno jesetera na Dunaji chytiť, aj keď to je asi veľká výzva. A dunajské ramena ma lákajú, zemplínska šírava ma láka, liptovská mara ma láka ako vždy. Ale na zemplínsku šíravu chcem ísť isto. Počuješ to? Hej, ja som to počul. No a proste zase možno to poviem youtubersky, ale zase chcem natočiť aj zaujímavé videá, ale nie preto, že teraz sa tým nejako strašne chcem živiť, ale preto, že proste ma to baví, no. Napríklad, dobre, pobehám si nejaké nové miesta na váhu isto, máme tu rieku Váh, proste veľa miest, kde skoro nikto nechodí chytať, takže to si isto pobehám a neviem, to je tak asi všetko. No, dobre, teraz novú GoPročku chcem kúpiť. Foťák zvažujem nový. Tiež objektív mám v pohode, to mám Sigma 1.4. Ten je v pohode, len rozmýšľal som nad foťákom ešte novým a tak, no. Niekto treba keď ide na nejakú vychádzku, tak plánuje viacej vlastne tie veci na ryby, zobrať si, aké si zoberie udice, aké si zoberie vlastne nástrahy, toto. Lenže ja 50% môjho plánovania je to, že vlastne ako to idem točiť. Že proste, aby som mal všetko nabité, aby som mal proste všetko, čo potrebujem mať, aby som mal uchytky tam, kde potrebujem mať. Takže polovicu riešim toto a polovicu riešim to chytanie. Hej, chápem. Chápem. Presne, viem si to predstaviť, hej. Dobre, super. A máme tam poslednú takúto diskusiu alebo tie otázky. Neviem, je z tvojej strany Demex ešte niečo také, čo by si chcel spomenúť? Alebo môžeme prejsť na toto? Neviem, asi nič. Môžeme dať aj divácké otázky, alebo daj im to, čo chceš dať. Vôbec neviem, že čo myslíš. Ideme na divácké otázky. Dobre. Skladal sa pýta, nejaká zahraničná výprava bude? To sme sa už preberali. Som povedal, že zatiaľ asi nie. Ale je všetko možné. Ako môže sa stať, že v sezóne sa mi zachce a pôjdem niekam, neviem, do zahraničia. Ale zatiaľ nejako neplánujem to. Vladimír Surab, ty si to už trošku aj načrtol. Ahoj, myslíš si o sebe, že dávaš mladým chalanom ten najlepší vzor? Tak ono, každý sme nejaký a každý máme svoje nedostatky, aj dostatky a proste to už je na nich, že čo si zoberú, či si zoberú to zle zo mňa alebo to dobre zo mňa, vieš, ale tak snažím sa byť taký, ako som a myslím, že neukazujem vo svojich videách, ako pijem, ako fajčím a neviem čo, proste ale tak, aj keby niekto aj fajčil, pil a je taký, tak pohode, hej, len ja taký proste nesom, ale treba z nadávky, aj keď sa niečo stane, nejaká nadávka, aj keď proste neodsudzujem zase tých, čo to nevypípavajú, ale snažím sa to aj kvôli deťom, myslím na tie deti, hej. Tak. Ja neviem, či som najlepší, to sa nedá povedať o sebe, že proste si najlepší, ale tak myslím, že nie je to také zlé. Hej, je to dobré. Super, dobre. David 0-0. A toto není ani otázka, to je skôr taká pripomienka. Ahoj, nech robí, čo ho baví, ďalej a pokračuje v tom, pretože to robí dobre. Ďakujem pekne, David. Takže asi nejsi taký zlý vzor. No tak, čítaj ďalej ešte, uvidíme. Palčík Jiří, líbi sa mi, že si ideš za svým, ale otázka je, jaká nabídka by te přesvědčila k spolupráci? Asi možno, že k zmene, vieš, nejakej spolupráce. O tom môžem povedať, ale zase nerad vychvaľujem. Ale možno to tých ľudí zaujíma, tak neviem, teraz som dostal jeden e-mail z televízie, ale neviem ani z akej, ja si nepamätám si, ale fakt z televízie môžeme si aj ukázať, ak by ste chceli. A že proste má tam, že by chceli, sa mi páčia moje videá, že by chceli robiť nejaké rybárske show, akože so mnou, a že by som to mal zaplatené, všetko, lenže zase na druhej strane ja neviem, či na to bude mať čas. A
tento YouTube proste ja nechcem zanedbať a chcem dávať jedno video za 2 týždne. A keď by bolo úplne, že najhoršie, tak jedno video za mesiac, ale chcel by som to jedno video za 2 týždne, lebo ma to strašne baví a vidím v tom aj budúcnosť. No, takže nechcem sa tým obmedzovať, že teraz mi niekto tam dá, že máš 1000 € mesačne a ja sa z toho potentujem. Proste ja sa nedám takto uplatiť nejakými peniazmi, si myslím. Takže žiadna nabídka. Tak keď ti niekto ponúkne, že tu máš 1 000 000 € za to, že budeš točiť za nás, tak to asi by som bol debun, kebyže poviem nie. Ale pokiaľ to bude nejaká normálna ona suma, tak neviem. Proste je to hlavne koníček, no. Áno. A dobre, ty si povedal, že ti došiel nejaký mes televízie, akože mainstream nejaký, alebo taká nejaká menšia telka? No normálne vysielajú, ale počkaj, môžem to nájsť. Je zaujímavé. Ale neviem, môžem to ukazovať. Ty tam máš rozstrihané nejaké video, tuším. Hej. A čo to je? No to bude taká zmeska všetko, čo mi ostalo. Tak môžem pustiť kúsok, aha, ešte nevideli. Sú nejaké podvodné zábery s hudbou. Seká to si nevšimajte. No, neviem, prečo to seká. Musím novú grafickú kartu kúpiť. No, lebo z domobomu ako keby režime spánku, tak teraz to oseká. Už to ide. Teraz príde pleskač. No tak. Dobre, takže pracuješ. Jasné. Ešte ten e-mail môžem zistiť, že aká to je televízia. IFC Media je spoločnosť a televízia spoločnosti IFC Media Arena Sport. Dobre, čiže športová telka, ja to poznám, jasné. Okay. No, ja Tomku nepozerám, tak neviem. Hej, poznám to, hej. No tak, dobre, uvidíme, super. Že čo volať a spýtať sa. A neviem, potom som mal asi skoro z polovice tých známych e-shopov, čo sú one tiež možnosti na spolupráce, lenže ono väčšinou to bolo takým spôsobom, že ako keby mal by som robiť aj, sa to povie, no proste reklamu na produkty, že oni mi dajú lehátko, hej, a teraz natočím minútový spot o tom lehátku danom, hej. A mal by som za to nejaké finančné hodnotenie. Ale zatiaľ som povedal, že zatiaľ nechcem nič takéto, lebo ono si potom tie videá tým podľa mňa zastavíš, vieš, že je tam moc veľa reklamy. Či? Neviem. Ono to záleží od toho, od uhla pohľadu, lebo možno niekto, kto sa tým chce živiť vyslovene, že iba týmto, tak nemá inú možnosť, hej. Ale ja tým, že mám hudbu, tak dokážem sa uživiť kvázi s hudbou a toto je viac menej koníček. Aj keď nehovorím, že mi to niečo nehodí, hej, proste reklamy z YouTube niečo hodia, tí podporovatelia niečo hodia, ale vlastne to, čo sa vyzbiera, ten balík peňazí, tak ja aj tak ja sedám naspäť do... Presne tak. No, takže... Veď vieš, o čom je reč. Vieš, ako to je. Aj ty, natáčaš, som videl videa, tak tiež asi natáčaš, nie, asi, ale isto natáčaš na nejaký foťak. Tiež tam máš objektívy, vidím, že rozmazané pozadie a podobne. To sú objektívy a foťak, tak to je to v dnešnej dobe nie je najvlastnejšie. Dobre, super. A L. Čajkovič je naozaj taký skromný, super, vďačný chalan, alebo sa len hrá? Hrám sa, podľa mňa. Je to všetko fake. Neviem. To samo sebe povedať sa nedá. To musí povedať. To musíte posúdiť vy. Hej. Ja neviem, ja mám pocit, že pohode. A ja? Ondrej Poza. Kedy si už konečne kúpi vážiaci sak? No vidíš to. No. Nemáš vážiaci sak? Viem. Ale mám taký... tak mám jeden vážiaci sak a taký úplne tenký a nepoužíval som ho kvôli tomu, že viem, koľko váži podložka
keď je namočená. Ako je to síce plus, minus, pár deká, hej, hore, dole, a nejako som to nebral nikdy vážne, tak mi stačila podložka. No. A hlavne to, že koľko razy idem chytať sám, potrebujem sa na jeden šup preplaviť z miesta na miesto a ja tých vecí mám toľko, že ja už by som tam nezmestil nič naviac. Tak kvôli tomu neberiem za sebou niekedy vážiaci sak a vážil som to podložke. Aj keď mám, mám, len neťahám ho všade, ale teraz ho budem ťahať, lebo teraz mám podložke, mám dieru podložke a teraz sa mi vlastne napije vodou, takže musím vážiť vo vážiacom saku. Hej, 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 hej. Ale ja si nedávam záležať na také veci, že treba mať vidličky ako Angličan na anglický spôsob a takto. Ja to tak neberiem, ja si zoberiem kameň a mám zadnú vidličku z kameňa. Položenú vidličku. Chápeš, aby som mal čo najmenej veci, keď chodím sám. Prikladaš dôraz aj k váhe? Vážiš každú rybu, alebo proste len tie väčšie? Len tie väčšie. Ako nie, že by som si tam menšie nevážil, ale tak na čo každú rybu ťahať vonku, vieš, a je to aj dosť obťažné, aj keď to natáčaš, že takto, neviem. Proste tak, záleží od vody, no. Ak chytám na Kráľovej, tak na Kráľovej vážim ryby od, napríklad, 12 kg vyššie. Ak chytám na Liptovskej mare, tak tam vážim aj tie 10-kilové, hej, keď sa mi chce. Ale tak viem to odhadnúť, že či proste ten tak to cítiš, že či tá ryba má viac ako 10, 11, 12 kg, vieš, tak vtedy ju vážim. Hej. Jirka Štepánek. Či už mu volal Jakub Wagner, aby ho Demex naučil chytať hlavatky? To môžem povedať. Vôbec, kľudne. Neviem, či ja by som ho mal učiť chytať hlavatky, ale ako volali sme kvôli tomu, on to bolo také, že keď som chytil tú hlavatku, tak som dostal echo od dvoch ľudí, že mi bude volať Jakub. A nakoniec sme sa aj skontaktovali. On mi sa mi zda poslal SMS-ku, že ak mu môžem zavolať, tak nech mu zavolám. Tak sme volali spolu, ale v pohode bolo. Akože, nieč, ako ja som mu akorát povedal svoje podmienky, že ak mu ukážem to miesto, kde bude chytať, ak mu to ukážem ja, hej, ak si ho nájde sám alebo niekto iný, tak nech si robí, čo chce. Ale ak mu ho ukážem ja, tak na ne netočí jeden zachytný bod, kde vlastne podľa ktorého by to všetci poznali. No. Uh-huh. Ako, aj k tej hlavatke to ma tiež hejtovali, že som mal dlho vonku a podobne. Lebo tam v tom videu je vidno, že ako keby som ho chytil za svetla ešte a keď ju púšťam, tak ju púšťam po tme. No, lenže tam bol problém v tom, že neviem, ak si sa vyznáš asi do točenia, tak teda, keď som otočil s foťákom, samozrejme 1/4 objektív, svetelný, vieš, proste to inakšiu svetelnosť máš, ako potom, keď na GoPročke, keď som si mal ešte na GoPročke, som mal nastavené do 800 ISO, keď zapnem čelovku, aby mi neprepaloval rybu. Čiže vlastne všetko okolie zrazu bolo tmavé a vyzeralo to tam ako pomaly v noci. Takže reálne tá hlavatka bola vonku 11 celá niečo minúty, čo nehovorím, že málo, ale viem to podľa videa, podľa toho, že vlastne kedy sa natáčali telo, tak bola skoro 12 minút vonku. Z toho sme ju 5 minút natáčali a tých 7 minút sme dávali vonku háčik, lebo malo ho proste bobo chytený. Tak nakoniec som ho pustil a keby zdochla, tak sa tam nájde vyplavená, proste nájde sa, lebo tam chodí veľa ľudí chytať. No. Hej. Takže žije. OK. Uh-huh. Môžeme ešte ďalšie otázky. A to začína baviť. Mareček, budeš chodiť aj na pstruhy? No, nejako na to neuvažoval, ale uvažoval som nad Lipňovou vodou, že si vlastne vybavím tento rok na Lipňovú povolenku, že si vybavím a skúsim Lipne a tam sú aj pstruhy s tým asi spojené. Takže na rieke tak možno áno, ale neviem. Lebo mám u rodičov jazierku, pstruhy a keď vidím, aké sú hlúpe, tak ma to moc neláka. Ale chápem, že asi v divočine je to iné. No. Mm-hmm. Ako, isto to je pekný štýl lovu. No. Hej. Vlado 17394, ahoj. Čo vravíš na Liptovskú maru v porovnaní s ostatnými zväzovými slovenskými vodami? No, Liptovská mara je asi špecifická najviac tým, že aj keď si všetci myslia, že je uživná, ale podľa mňa není až taká uživná. Proste ono, tie kapre, na tých kaproch to vidno, že majú treba z 20 rokov, možno aj viacej, sú proste staré ryby, ktoré majú 9-10 kg a niektoré dorastú viacej, vyššie. Takže čo sa týka z hľadiska váhy, tak to není možno až taká zaujímavá voda, ale z hľadiska
toho okolia, prostredia, čo tam je, tak je to nádherná voda a ja na ňu nedám dopustiť. No. Ale je to na každom, že či si vybere to, že či ide za váhou, alebo či ide za zážitkom. No. Áno. No. Áno. A teda aj tak, jak si povedal na začiatku, tvoja najobľúbenejšia voda, hej? Áno. V podstate som tam začínal takto ako kvázi kempovať a tak, takže proste je to asi moja najobľúbenejšia voda. OK. Barta Ado. Plánuješ spraviť nejakú súťaž? Asi možno o nejaký tvoj merč, alebo... Chápem. No, neplánujem nič zatiaľ, ale môže sa stať, že v sezóne bude, neviem, súťaž o merč, o šiltovku, o tričko, čo mám a tak. Môžem urobiť súťaž v pohode. Zatiaľ som to neplánoval, ale ako cez sezónu urobím isto v tých videách nejakú súťaž. Ty ten merch predávaš tak zvláštne? Ty to predávaš cez stolovime.sk alebo máš svoju stránku? Áno, alebo jak... No, to je, dajme tomu zase jedna pomoc od nich za to, že kvázi ja som im pomohol, že vo videách som ich spomenul alebo že tam chodím sem tam nakúpiť, tak oni mi pomohli týmto, že vlastne sa to predáva cez nich. Takže je to vlastne všetko legálne, všetko proste si cez nich objednáš a normálne si to doručia, ako keď si objednáš hocičo iné. Domín Karp Angel, jaký je tvoj najväčší kapor a amur? No, amura som chytil najväčšieho, či kokos neviem, či z 90 cm mohol mať, ale nevážili sme ho, sa mi zdá. Alebo 88 cm mohol mať. Ešte na štrkovisku Lipovec, kedysi, keď to štrkovisko bolo úplne zarastené, ale teraz tam nie sú zeliny a amure sa vychytali a v podstate sa tam vôbec nechytajú, neobjavujú. Takže a kapra som chytil, keď som bol prvýkrát na vodnej nádrži Kráľova, keď som bol prvýkrát, tak som chytil kapra na 20 kg. Mal 20,1 kg. 20,01. Takže to bol môj najväčší zatiaľ. No. OK, super, super. Dan Fishing 11. Aká je Demexova najobľúbenejšia ryba? Ja neviem. Tak veľmi rád chytám zubače. A, no kapra a zubače veľmi rád chytám. Sú si dve moje najobľúbenejšie ryby. Ale tak, no, ja mne by nevadilo, keby že chytím aj veľkého sunca, aby som sa veľmi potešil. Nie som ten... Proste nie som ten typ, že mi zabere sumec na guľu a teraz budem na ňo nahnevaný. Práve, že aby som bol fešťastný a mne sa to nestane. Takže, no, všeobecne všetko asi. Toto je taký zaujímavý postreh. Ale všimol som si, že robíš rybarinu oproti iným celkom low-costovo. Je mi to sympatické. Nepotrpíš si nejak na výbavu alebo tak? Ja, keď to splní účel, tak ešte chodím s tým chytať. Je mi to... takto by som povedal, že mňa vôbec neteší, keď si kúpim niečo nové ako iní ľudia. Ja si to všímam u iných, že niekto si kúpi udicu a sa s ňou vytešujú a neviem čo. A ja vôbec z toho nemám taký pocit. Hej. Ja neviem. Proste aj zubače chytávam s takou, že mám oblepenú rúčku paskou, lebo proste mi to vyhovuje tá udica a kým sa nezlomí, tak budem chytať na ňu. Hej, jasné. Toto mi je úplne ukradnuté. Podľa mňa je to o tom, že či ťa to teší, alebo ťa to neteší. Mňa takéto veci moc netešia, vieš, takže kvôli tomu a dôležitá je aj tá konečná montáž, čo máš vo vode. To je najdôležitejšie. Ale keď to niekto bere teraz ako ty, Adam, viem, že ty to bereš asi z iného pohľadu, to bereš skôr ako taký životný štýl a proste chceš mať pekné fotky a toto, tak vlastne ty máš na to iný názor, ako mám ja. Ale proste to úplne v pohode, každý si môže ísť svoje. Nemyslím si, Kubo, že máme nejaký rozdielný názor na toto, len si myslím, že to je proste tým, že každý si proste kúpi to, čo chce a to, čo sa mu páči, vieš? Ty si proste spokojný s tým, čo máš a ja zase s niečím iným, to není, že by sme nejak mali rozdielný názor, neviem. Hej. Ale možno ťa to viacej aj teší, nie? Teba teší táto, keď si kúpiš niečo nové, či? No jasné. Ale to si dobre povedal, to si dobre povedal, že ja to mám akože jak skôr jak životný štýl, to si dobre povedal. A ty si povedal, že to máš skôr ako keby hobby, že voľný čas a proste oddychnúť si tam ideš a tak. No a viac ma teší treba, keď si kúpim nový foťák. Hej, jasne, chápem, úplne to chápem, rozumiem tomu. Oliver Vozársky, ahoj, popísal by svoje vybavenie, pruty, navijáky, vlasec? Môžeme ísť do garáže, ja neviem. ale tak viem to. Neviem, na vývažku má
Mám Daiwa Black Window, to sú pruty, udice. Navijaky mám z AliExpressu, Lizard 10 000. Sú také kadejaké už, ale proste vždy som ich nejako dal dokopy a fungujú. A na nahadzovanie mám Robinson Aquarius, neviem, či poznáš tie pruty, ale tie sa nevyrábajú, 10 rokov asi nevyrábajú už. A v kuse držia, nezlomil som ich, tak proste ich používam. Oku má 8K navijaky. Proste na zubače mám kadejaké priláčové údice, všetko, čo nájdem, to je úplne nepodstatné, tam si myslím. A čo sa týka, neviem, bivaku, hej, tak Mivardi New Dynasty XL a polovicu veci ani neviem. Ja to vôbec neriešim, fakt, ako to, čo nejako ten život mi dal, hej, že na čo bola nejaká zľava, alebo sme si to s kamarátom dvaja kúpili, že nám to vyhovovalo kedysi, tak to používam, dokým sa to nezničí. A potom, keď sa to zničí, tak si kúpim niečo nové. Snažím sa to kúpiť za čo najmenej peňazí a čo najlepšie. Áno. Vieš, napríklad by ma zaujímalo, či neviem teda, ako máš výbavu, že lehatko napríklad, dajme tomu, že sa zobudíš ráno a si rozbitý, vieš, a potom si povieš, ej, kokos, už by som aj mohol zainvestovať, lebo proste som rozbitý. No, lehatko mám síce vyležané, mám Starfishing 8 legs camo, a je síce vyležané, ale mám teraz na ňo také nafúkovací madrac, som si kúpil, a keď si to dám na ňo, tak úplne luxus, pohoda, nič ma nebolí. Okay. Takže som si tak ako keby vytuningoval. Nekupoval som nové lehátko a kúpil som si nafúkovací madrac. Aj keď super. Je to také ako... akože nerybárske, hej, ale ide o to, ako sa cítiš. No. Presne tak. Dobre, pokiaľ to tebe vyhovuje, prečo? No, jasné, super. Bolo strašne veľa otázok, ja nebudem ich opakovať, lebo niektoré boli rovnaké. Veľmi veľa otázok bolo o tom, že by chceli ísť chalani s tebou na ryby. Fanúšikovia chceli by ísť s tebou na ryby a podobne. A takže to si už povedal, že teda radšej si proste na tej, pri tej vode sám a radšej oddychuješ a sústredíš sa. Môžem na to odpovedať, že takto chodím najradšej sám, je to jasné, lebo idem si oddychnúť. Ale keby si to predstavili oni, že aké by to bolo, keby sa vás pýtalo 5-10 ľudí denne, že či proste môžu ísť chytať s vami. Že proste ako by ste im odpovedali, lebo ako ja by som chcel potešiť každého, lenže nedá sa to. Tak by som povedal, že keby že chcem, tak sa to nedá. Tak ja potom asi najradšej fakt chodím sám, aby som pôjdem s niekým chytať a ostatní všetci budú, že čo som nebol s nimi. Áno, ne, počúvaj, vieš, čo ma napadlo? To som sa pýtal aj Kuba, že či by si nespravil normálne nejaký tábor alebo nejakú jednu veľkú rybačku napríklad na Lipovci, že by tam proste prídete si zachytať s Demexom a nejaký obmedzený počet ľudí a vieš, čo myslím, že proste sfúknúť to na jeden šup, každý rok možno jedna taká vychádzka, hotovo. Ako dobré, že si to povedal, lebo z Lovy Mestska sme to riešili toto, aj čo sú, u nás je pretek Lipovec Carp Classic, tak vlastne Marek Pokrievka to všetko rieši, organizuje a presne on mi to navrhol, že by sme mohli niečo takéto zbúchať, nejaký tábor alebo proste takéto niečo, že by sme sa tam všetci zišli, aby sme si zachytali, aj keď neviem, že ako by to prebiehalo, ale tak dalo by sa to možno nejako zrealizovať. Aj keď ja som aj trošku taký humblivý v týchto veciach, aj keď kvázi som DJ a takto, ja fakt nie som ten typ, že teraz je okolo mňa 50 ľudí, ja sa tam postavím na pódium a začnem im hovoriť niečo, ja sa fakt takýchto vecí sa aj bojím trošku, takže kvôli tomu to tak aj odsúvam. Ale tento rok si myslím, že to bude. No. Tak. Super. To nejde o to, že by si musel robiť nejaké prednášky, postaviť sa na pódium, ale proste ľudia by sa s tebou stretli, tak osobne ešte porozprávali sa možno a tak, by som to nám ukazoval, by sme si obehli jazero, by si náplno ste ponahadzovali, by sme dali možno nejakú súťaž nezáväznú, hej. Možno záväznú, možno neviem, by sme dali nejaký challenge ešte do toho. Zbúchalo by sa nejaké video? No, je to možné. Super, dobre. Poďme ďalej. T. Rolinec. Kedy sa budú dať objednať tvoje pelety? No, takto. Ono to bolo tak, že vlastne kopa pelety,
ja som tie pelety zalieval, sušil a vlastne dochucoval som si ich ako podľa seba. A proste minulý rok sme to robili, lenže tento rok som na to zatiaľ vôbec nemal čas. A ďalšia vec je, že mali sme vlastne hygienickú miestnosť, aby to bolo presne podľa predpisov a toto, a tú miestnosť už nemáme. Čiže vlastne ja to nemôžem oficiálne robiť a vlastne predávať. Takže zatiaľ tento rok asi nebudú, ak nezoženieme tú miestnosť, ak na to nebude čas. No. Lebo tu na Slovensku je problém v tom, že chceš predávať rybárske nástrahy a pomaly máš z toho také opletačky, ako keby, že neviem, máš pekáreň alebo niečo. Vieš, že proste musíš mať všetko vydlaždené, musíš tam mať sprchový kút, musíš tam mať proste prezlečenie, musí to byť oddelené od toho sprchového kútu a takto. A nemám teraz v dispozícii tú miestnosť, takže nemôžem to proste robiť. Kebyže to chcem mať... Ako? Stojí to na tomto. Áno, no, kebyže to chcem mať, tak teraz momentálne by som musel do toho zainvestovať také peniaze, čo sa mi nevrátia nikdy. Vieš, že proste to bolo, vyslovene to bolo ako koníček, že mal som to k dispozícii, ale proste už sa to predalo tá miestnosť a teraz to nemám k dispozícii a nemôžem to robiť, lebo by som riskoval to, že by prišla nejaká hygiena a teraz ma zatvoria do basy za to, že ja vyrábam pelety na ryby, vieš, proste na tomto to viazne, no. Aj keď je mi to ľúto, lebo mal som všetko okolo toho vybudované, či už proste tie etikety, už som to vedel vyrobiť všetko, už fungovalo to, chytalo to, ľudia nám boli spokojní. Proste na tom toto vidím. OK, dobre, dobre. A tuto je zasa Team Boy 5500. Jak ťa napadlo, alebo jak vzniklo meno Demex, alebo prezývka Demex? Keď som ešte chodil, keď mám 15 rokov, ja som hrával hokej, venoval som sa tomu, škole som sa venoval a do toho som začal robiť hudbu. A keď som začal robiť hudbu, tak som chcel dať na YouTube nejaké pesničky a nevedel som, že pod akým názvom. Nechcel som sa volať Jakub Míšik a názov pesničky sa mi to zdalo nejaké také, no, chápeš, no. A proste vymyslel som názov, tak som vymyslel DJ GMX. Akože, ale bolo to také detské, také trápne proste, DJ GMX. Tak som rozmýšľal, čo ďalej, že či vymyslel nejaký iný názov, iné meno. A proste napadlo ma, že to M-ko, akože je také hlavné z toho, a že okolo toho niečo, a neviem, prečo ma napadlo Demex. Proste úplne odveci Demex. Ale šťastí sa mi to páčilo, že je to jednoduché a že tam hudba bude pod týmto menom. Ale nikdy ma nenapadlo, že mňa osobne budú volať Demex. Tá hudba mala byť Demex. No a proste tú hudbu som začal dávať na YouTube a ako to malo nejakých už pomaly, ako som si pomaly budoval nejakú klientelu, tak tým ma začali volať, že ja som Demex a už to tak išlo proste. A už potom, že rybárske videá s Demexom, to je to odvodené z toho. Jasne, chápem. Ty si bol s Milanom Ďatelíkom na rybách, že? Áno. To som videl tiež to video, či som to pozeral pre Šerovo. Tuto je otázka, či pôjdete ešte niekedy, alebo či to zopakujete? No, chceli sme minulý rok ísť spolu, lenže to bolo tak, že keď som mohol ja, tak nemohol on, a keď som nemohol, teda opačne, keď som nemohol ja, tak mohol on. Chápeš? Vždy mohol niekto, ale ten druhý nemohol. Tak sme to nejako nezrealizovali, no. Alebo ja som vtedy natáčal, na jeseň som chcel natáčať, že som chcel ísť na Širavu chytať takto a on chcel ísť na potok Pstruhy chytať, hej, trebárs. Takže sme sa proste tak akože neskombinovali, no. Ale ináš pohode, ako sme kamaráti, napíšeme si, pohode, fungujeme. Ako nechcem to nejako hrotiť teraz, že ideme spolu chodiť nejako často chytávať, aby sme mali videnia a toto je to vlastne. Proste je to len v rámci nejakého kamarátstva. Hej, super, super. Ale... Tuto je ďalšia otázka. Mareko 84. Čau Demex, akú veľkosť skladacej kotvy používaš pri kotvení na otvorenej vode? Jak by som to povedal. Ono, zase ja sa nekotvím na stálo, že sa idem zakotviť. Ja to mám len také, že mi to pomôže, keď fúka, tak si hodím kotvu, aby som dokázal položiť montáž. A že na tú chvíľu mi to stačí. A myslím, že 4-kilová kotva to je. Mhm. Chápem. Čiže ty vlastne, keď vyvážaš, alebo tak, tak ty sa zakotvíš, alebo keď zdolávaš, tak sa zakotvíš. No, áno. Väčšinou, keď vyvážam, keď zdolávam, tak málo, keď to muselo fúkať nejako moc. Mhm. Ale keď vyvážam, tak sa zakotvím, keď to chcem mať
presne položené na nejakom mieste a chcem mať istotu, tak sa zakotvím. Mám potom viacej času. Chápem, chápem. Dan, čo? Fishing. Čo hovorí na zemplínsku šíravu? Dá sa to zvládnuť aj s elektromotorom? Napríklad tak, ako si bol ty? No, to bola výzva u mňa, že vlastne všetci mi vraveli, že tam nechoď, lebo že tam s elektromotorom proste nemá šancu, že začne fúkať aj po mne a neviem čo. Akože mohlo sa to stať, že by začalo fúkať, ale tak pozrel som si predpoveď počasia a nebolo to také hrozné, tak som šiel vyskúšať. S tým, že ja som vlastne vyvážal nejakých 150 metrov odo mňa. Že proste blízko som vozil a našiel som si, aj Kubo Fabian mi poradil, že tam je celkom hlboká voda, že možno by stačilo aj bližšie voziť. Tak na tých 150 metroch som si našiel vlastne taký bod, kde to začalo padnúť, kde to teda už spadlo úplne a za tým, ako to spadlo, bolo iba bahno, blato. Vlastne bahno, blato čisté a tam som nechytal, ja som chytal predtým tesne, ako to spadlo do tej hĺbky. A tam bolo vlastne mušľové pole a som pochytal celkom pekne. A aspoň je to taký dôkaz, že dá sa zachytať aj takto. Jasné, že s tým benzínovým by to bolo mnoho jednoduchšie. Hej. Keď nemáte iný, tak dá sa aj takto. Je to o zabave. Proste záleží, že od toho, ako vážne to berete. No. Tak by som to povedal. Early 924. Neplánuješ nejakú spoločnú chytačku s Kubom Fabianom? Je niečo také v pláne? No, ako, ani nie, neviem. Ako bavili sme sa spolu, však ja som bol u neho na dome, potom po šírave som šiel ku nemu, tak sme sa rozprávali o nejakých veciach, aj nejakých tajných veciach, čo nemôžem povedať. ako v rámci jeho, nie mňa. A proste, no, tak ako vravili sme si, že možno by sme mohli niekedy vybehnúť, lenže to je také, že neviem, no ako zrealizovať aj jeho, aj mňa, náš čas proste, tak je to asi ťažké, ale môžeme niekedy skúsiť, bola by to podľa mňa zabava. Milión rovnakých otázok, či pôjdeš niekedy s fanúšikmi a túto jednu otázku sme si ešte nezodpovedali. Kedy bude ďalšie video a o čom? No, ďalšie video... Spraviť nejaký spoiler? Jaj, no to je v pohode, podľa mňa môžem povedať, nie? Jasné, povedz, kľudne. No, ďalšie video bude taký myšmaš, čo mi ostalo zo sezóny, čo som nedal ešte vonku. Takže bude tam lovná feeder, ale nemám feederové udice. To je divné, že chytám na feeder, ale chytám s priváčovými udicami. Teda. A to je jedno, proste je to na lovná feeder a potom tam bude, čo som bol jednu noc na Lipovci, kapre, čo som chytal normálne na guľu. Tak z toho tam bude a možno tam bude ešte niečo z váhu, čo som pýtal tiež na bude. Tak taký myš máš. Akože pohode video, nič extra, ale pohode podľa mňa. Hej. A potom už budem musieť nové točiť. No, musieť, chceť. No, chápeš. Kedy začneš? Marci? No, tak nejako. Marci by som mohol začať. Nechcem to teraz nejako síliť, mám toho fakt veľa, ako v rámci hudby. Že chcem sa teraz radšej venovať 100% hudbe, nech potom mám čas a nech môžem asi sa venovať viacej rybám. Keď budete teplejšie a takto. Mňa to ani nebaví teraz zime chodiť nejako. Hej, chápem. Ďalšia otázka. Kubik 710. Aký používaš čln a elektromotor? No, čln mám Kolibri KM300. A elektromotor mám Rino 70, BLX 70 sa mi zdal, tak nejako to má označenie. A chcem si benzínový kúpiť asi tento rok. Uvidím ešte, že aký budem finančne na tom. Aký silný? Ešte 5 koniový, už keby som kupoval asi, nie? Hej. Už sa mi oplatí. Viem, že nad 5 koní musíš mať vodičák, ale zase nejaký dvojkoňový a tak toto s tým si moc nepomôže, lebo to ten elektromotor, keď dám litrovú batériu na elektromotor, tak to je pomaly rýchlejšie ako dvojkoňový. Presne tak, keď už tak peťku. Smolko 300, máš radšej vývážku alebo chytanie z brehu? To je podľa mňa úplne jedno a ťažko povedať. Záleží na akom mieste chytáš, vieš, a chytáš aký tam niekde na tečúcej vode, tak stačí nahadzovať, vieš, proste, aby si chytal takým spôsobom, že si tam nebehaš kúse člnom. Ak to je potrebné, tak nahadzovať, a ak nie, tak vyvážať. Ale ako, nedá sa povedať, že čo mám radšej vôbec. Neviem, čo povedať. Mi to úplne jedno.
Áno, chápem. Tuto je otázka Zigo 398. Akú si chytil najväčšiu šťuku? No, nemám na šťuky moc nemám šťastie, ale najväčšiu som chytil, to som nevymýšľal. 85 cm sa mi zdá, 86 bola najväčšia, ale takých okolo od tých 85 do 86 som chytil asi 7-8. Že proste tých som chytil veľa, ale proste už na 90 cm som sa nedostal nikdy. Možno tento rok. Možno, možno. No lenže ja mám pocit, že čím ďalej tým tých šťúk tu na u nás je menej, lebo nikto to nenapúšťa, nenasádza. Proste moderný trend je iba kapra nasádzať. Sem tam amur sa nasadí, sem tam proste nejaká podústva na váh ide, ale proste tieto dravce vôbec nenapúšťajú u nás. Ako, neviem, čo si o tom ty myslíš, ale podľa mňa tie vody by mali byť tak všeobecne zarybňované a nie len vieš čo, ja môžem povedať za našu organizáciu, že sa to celkom zmenilo a za posledný rok, dva to funguje tak, že vo všeobecnosti sa zarybňuje rôznorodo, čiže nielen kaprom, ale aj inými druhami rýb, ale samozrejme každá organizácia je iná a podľa mňa by to malo byť všade nejakým spôsobom prehodnotené a zarybňované samozrejme tak, jak to má byť a rôznorodosť je podľa mňa super. No potom aj tá voda je ako zdravá, vieš, že proste ten ekosystém tam nejako funguje. Hej, presne tak, presne tak. Stano sa pýta, chytáš radšej na riekach alebo na stojatých jazerách? To je tiež taká ťažká otázka, lebo záleží konkrétne od tej danej vody, ale asi radšej na tých riekach chytám alebo na veľkých nádržiach. Že proste radšej niekde, kde to má, kde je tam výzva chytať, ale môže byť aj ťažké jazero, hej, treba, môže byť ťažké jazero a aj tam rád budem chytať, len tu na čo chytám zatiaľ v okolí, tak na tých riekach je to ťažšie. A ešte tak, nie ide o to, že ťažšie, ale aj o to, že proste chytím kapra, ktorý nikdy v živote nebol na háčiku, alebo je tam aspoň tá šanca. Kdežto na jazere väčšinou tie ryby sa ťahajú dookola. Aj na jazere vyťahnem kapra 15-kilového a všetci mi povedia, že to je dingo, hej, alebo to je Stano, chytil si Stana, vieš, a to keď mi niekto povie, takže nie, Pane Bože, nie. Ale oni sa z toho tešia a ja sa z toho neteším, lebo proste je to ryba, čo zachytá furt dookola a nemám z toho takú radosť. Ale keď chytím na rieke u nás nejakého kapra, hej, treba z 15-kilového, tak všetci to vážne, to, ako ho si chytil, ukáž, to v živote nikto nevidel, vieš, o tom ide. Hej. Jasne, viem, o čom hovoríš. Ty si povedal už na začiatku, že moc súkromné revíry si nejdeš a tuto je otázka, chytal si niekedy na štrkovisku veľký cetín? A jaké máte, Kubo, tam u vás v okolí nejaké akože také privátne súkromné revíry? Tam niečo také je? No, máme tu štrkovisko Explózia, bývalé. A neviem, ak sa to volá po novom. Sučano, neviem, to nepoznáš asi, že? Ako Sučany poznám, ale Explóziu, tak to vôbec teda. Ribbon SK, ja to neviem povedať. Ribbon SK sa to volá. Ale to je viac menej, oni to robili z toho úplne komerčné, vieš, že kedysi to bola zarastená voda a teraz je to úplne vysekané, sú tam chatky, je to zrovnané so zemou a pomaly mám pocit, že som doma a nie na rybách. No. Takže mňa to vôbec neláka. Ale aj ináč to je všetko, čo je u nás, si myslím. Máme teraz štrkovisko Lipovec 2, je chyť a púšť. A to je naša miestna voda. Takže v kvázi je to ako súkromák, ale je to miestna voda, čo je pecka. Hej. Čiže ryby sa musia vrácať. A treba na súkromáky som chodil do Kelčian. Neviem, či tam poznáte. V Kelčanoch tam proste taká, neviem, 5 hektárová voda, ale plítka voda. A keď som videl, ako zo začiatku som tam tešil strašne, ale keď som videl, aké sú tie ryby dopichané, aké sú tie ryby proste zničené, jesetery tam museli každý rok meniť, kvôli tomu, že ten jeseter reálne zdochol na to, že sa vytrapil sa. Mali potrhané papule, plutvy. Chytili sme toho istého jesetera 5 krát za deň. Takže nejak bol som tam asi 2 krát na tej vode, ale už mňa to proste také nebaví. OK. Ďalšia otázka je od Aďo. Názor na rieku Nitru. No tak to je isto jedna z tých vod, čo ma zaujíma, čo ma baví. A teda bol som tam raz v živote chytať, ale ako
je to proste nádherná rieka a hlavne to, že divné na tom je, lebo my tu máme rieku Turiec. Vieš, bývam v Turcii, rieka Turiec tu je a ona je ako keby podobne široká ako rieka Nitra. Lenže Nitra je asi hlbšia o čosi a hlavne je južnejšie. A normálne ja som nechápal, že aké veľké ryby sú na takej malej vode, na takej úzkej vode. Takže proste, a fascinuje ma to. Že je to proste zvláštne, takže isto tam pôjdem aj tento rok ešte. Hej, teraz je tu mimo rýb otázka. Akého máš psa Demex? Demex? Cavalier King, čo je Španiel. Mám dvoch. Môžem mám dvoch. Hondík. To je jasmina. Vidíte? No, tak to nejdem už šikanovať. To je jasmina, až máme jedného. Vilma sa volá. On tá dostáva záchvaty dosť často, takže teraz je to také na divoko, že musíme byť doma jeden vždy. Aj včera dostala záchvat. A v podstate, keď jej nepomôžeš, tak môže sa zadusiť. Hej. V tom záchvate. Hej, hej. No. Matias 90 Demex. A čo kojkapor? Chytil si už niekedy nejakého kojkapra? Uha. Ani neviem. Možno na Lipovci. Hej, na Lipovci som jedno chytil u nás. Ja to niekto napustil, tak chytil som. Ale treba skôr rytačky som chytil. A jednu sme mali doma. V akvárku asi 10 rokov. Pozerám, že to všetko také otázky, ktoré proste sme počas toho podcastu zodpovedali. Konflikt na Královej, či pôjdeš do zahraničia, či sa nezúčastníš pretekov, kedy bude video. Pôjdeme niekedy spolu na ryby Demex? Bolo by to mega video. No, môžeme. možno sa niekedy cez hľad sa stretneme. Dobre, ja neviem, nebudem všetky tie otázky opakovať, lebo naozaj sú proste rovnaké. A ja mám ešte jednu poslednú otázku na teba. Chystáš sa na For Fishing do Prahy na výstavu, alebo ide to mimo teba úplne? No, volali ma chalani, že majú jedno miesto ešte voľné v aute. Lenže ja mám tam asi hranie, akcie tam mám, vieš, nedá sa mi kvôli robote. Čiže by som mal, kvôli robote sa mi nedá. Ako je možné, že možno niečo sa uvoľní, ako riešil som to akurát dneska, ale asi nie. Škoda, že nie je u nás v Trenčine, ako bývalo, tam by som šiel isto. Hej, aj bližšie. No, aj bližšie. A ešte ten konflikt, jeden, čo napísal chalan, že konflikt, tak neviem, aký konflikt myslí. Ona si myslela to, že teda boli tam nejaké, možno nejaké vyhrážky a niečo také, vieš? No, nie, možno myslela aj Lacimu kanál, čo zrušili vtedy kvôli mne. Či, kvôli tebe? No, tak akože, aj kvôli tomu, že ja som, on niečo povedal a ja som to dal do videa. A ešte ja som sa opýtal, že dá to do videa, nedá to do videa, či ti to vadí. A on vravel z začiatku, že asi to tam nedáva. A ja potom povedal, nie, daj to tam, že nie je sranda, že daj to tam. Tak to tam dal. A dopadlo to tak, že vlastne ten človek, čo sa o to týkalo, tak on proste zažaloval Laciho za to. Ale akože Laci zabudol reagovať na ten e-mail, čo mu prišiel z YouTube. Teda nevidel ten e-mail a kvôli tomu vymazali kanál. Keby na to reagoval, tak mu nevymažu. Áno, viem, ja to mi Laco mi párkrát kvôli tomu aj volal. No. A pýtal sa ma na to, hej, viem, o čom rozprávaš. A to už je minulo, si myslím. Už pohodi, už má nový kanál, má tam už skoro toľko ľudí, čo mal. Áno, Laci ti tu píše do chatu, že nebolo to kvôli tebe, prestaň. No. Je tu ešte jedna otázka na VN Žilina. Podľa teba ťažká voda, čo myslíš? No, podľa mňa asi najťažšia voda. Lebo ako isto, akože sú vody, kde je ťažšie chytať, že proste máš tam viacej konárov vo vode a tak. Ale voda na Žilina je špecifická tom, že je tam asi menej kaprov tých veľkých ako inde a brutálne ťažko sa chytajú. Je to úzka a dosť hlboká voda, strašne uživná. Proste tie kamene na krajoch sú posiaté slímákmi toto, ale tam jednoducho to není tak ako inde, že ideš a za noc si pochytáš, zachytáš. Tam je to fakt na dlhý čas. A nikde nevieš, prečo to tak je.
Ale ono, si pamätám, že aj vodná nádrž Kráľová, teda chalani mi vraveli, že vodná nádrž Kráľová tiež bola kedysi taká veľmi ťažká voda a že poslednú dobu, posledné roky je to také jednoduchšie viac menej, ale tiež to bolo tak kedysi. Tak môže sa to stať aj s vodnou nádržou Žilina takisto. Hej, presne tak, presne tak. No, Kubo, ešte 3 minútky a ťaháme 2 hodiny. Hej, ty vole. A ja som sem... Bál si sa, že aby sme aspoň pol hodiny pokecali. No, lebo tak ja sa aj hambím a tak už proste tak na hodinu, že ti budem odpovedať z jednou vetou. Tak som sa spadil. Dobre, super. Ja by som to ukončil. Podľa mňa super. Dajme ešte 2 hodiny. Dajme ešte 2. Ešte 2? Že ešte potiahneme? Nie, 2 hodiny, aby bolo dokopy. Tak 2 hodiny. Ja aj 2 hodiny? Hej. No, to máš ešte 3 minútky, tak nájdem tam nejakú otázku. Laciho by sme mohli zatiaľ pozdraviť, lebo Laco je na rybách. Čo? Zašitý. Kde? No, aspoň to, čo som videl storička, tak je zašitý. Ja asi viem, kde, ale tak budem to hovoriť. Tak ale stačí, že Dunaj alebo niečo. Vieš, tak keď povieš Dunaj, tak to asi ťažko niekto nájde. Ja myslím, že keď diváci budú chcieť, napíšu Lacovi a Laco im to povie, ak bude chcieť. Spadla tam jedna taká otázka, že aspoň na Pálavu, či neplánuješ v najbližšej dobe, alebo Orlík, tam aj dospadal. Vôbec sa toto neláka? Ako? Česká republika. Akože láka ma to, ale to proste také dosť známe vody a... A neviem, ja skôr, ale to je neobjavené, ako keby, no. Aj. Neviem, aj. A nechcem ja sa menovať, lebo to, ale niekedy aj do názvu nenapíšem, kde chytáme. Záleží na aké vode chytám, ale sú vody, ktoré do názvu nenapíšem. Také neobjavené. Ale láka ma aj Česká republika, lenže zatiaľ nejako mám tu čo objavovať a neviem. Aj, chápem. Super. Super, tak, za mňa, no ja myslím, že už aj 2 hodinky budeme mať, keď sa rozlučíme, je 59, keď sa rozlučíme 2 hodinky krásneho podcastu na nedeľu večer a podľa mňa super. Demex, ja by som ti veľmi rád poďakoval za tvoj čas, že si našiel čas, že sme sa nejakým spôsobom spojili, pokecali, že sa ľudia o tebe čo to dozvedeli, že si im venoval svoj čas, poodpovedal na otázky, lebo určite tých správ a tých otázok je veľa, čo ti chodí a ne na všetky sa dá si odpovedať. Takže za mňa super a za mňa veľké dík a všetkým, čo ste tento podcast sledovali live, samozrejme ďakujeme. Ty, čo ne, Ultimate Carp TV na YouTube zajtra o 18.00 a takisto Spotify, Anchor, Google Podcast, Apple Podcast a všetky tieto podcastové a hudobné platformy zajtra o 6.00 a potom môžete pozerať, počúvať a zabávať sa. A ja sa ti chcem ešte poďakovať za pozvanie a aj sa ti chcem ospravedlniť za to, že som ti hneď neodpísal, lebo ja jednoducho nedá sa mi to všetko riešiť, lebo mňa tam strašne veľa správa a vôbec som si nevšimol, že si mi písal. Ale našťastie to dopadlo tak, že Laci mi zavolal, že si mi písal a sme sa spojili a fakt som šťastný za pozvanie. Pozeral som ináč aj nejaké podcasty, čo si mal, tak páči sa mi vlastne to, čo robíš. Si chcem povedať. Je to, ďakujem ti veľmi pekne. Ja som aj plánoval, že to spravíme spolu skôr, ale tým, že si sa trošku neskôr rozval, tak sme to spravili až teraz, ale podľa mňa ľudia o nič nedošli a aspoň sme mohli o to viac pokecať a o to viac sa teda na to pripraviť. A som rád, že si tu bol a že si sa so všetkými podelil a o svoje zážitky, o svoje skúsenosti a o svoj taký ten pohľad na rybolov a na YouTube a na tvorbu a na všetko, čo sa toho okolo toho týka. Ďakujem tiež. Ja som týmto podcastom splnil ešte jednému môjmu kamarátovi želanie, lebo ten ťa veľmi rád sleduje a to je tiež taký maniak do YouTube a ten mi, ježiš, zober toho Demexa do toho podcastu, lebo proste on je úplný halúzák, aj tam sa mu zlovil podberák a 12-krát zlovil podberák a stratil vrtulu a tak, takže zdravíme aj Fera, on presne vie, o koho sa jedná, pokiaľ si tento podcast vypočuje, tak on vie. Dobre, super. Budúci týždeň chalani podcast bude až v pondelok, lebo ja som vlastne do nedele, od štvrtka do nedele som na For Fishingu u Karla na stánku na
na expozícii tracker, čiže pokiaľ máte cestu okolo, tak sa zastavte, môžeme pokecať. No a keď ne, tak sa vidíme v pondelok. Budeme mať viacej hostí, takže v pondelok pokecáme tiež a prebereme zase trošku niečo z iného súdka. Kubo, veľký dík, prajem ti pekný večer a možno niekedy spolu sa vidíme pri vode. Tak ďakujem za pozvanie, ahojte všetci. Čau. Ahojte.